som vás privítal na 14. zasadnutí obecného zastupiteľstva, riadnom zasadnutí. Podľa prezenčnej listiny konštatujem, že je obecné zastupiteľstvo uznášania schopné nejaký prítomný Ľubom Kosiba, ktorý ospravedlnil z pracovných dôvodov svoju neúčasť. Pristúpime k procesným úkonom. Začneme návrhom komisie určenia za predsedu inžiniera Jana Kosibu. Začneme inžiniera Tibora Šafára, inžiniera Pápeža za overovateľ zápisu Veroniku Závodskú a Mariana Bartala. Za zapisovateľku Vlaceničko vlastne Veroniku Pánicov. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, máte, obdržali ste pozvánku na dnešné rokovanie. Chce niekto doplniť alebo zmeniť návrh programu dnešného rokovania? Áno? Ďakujem za slovo. Dávam procedurálny návrh, a to doplniť do návrhu dnešného programu rokovania bod odpoveď poslanca inžiniera Jaroslava Václava k otvorenému listu poslancov obecného zastupiteľstva, ktorý bol prečítaný na 12. zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 26.1.2017. Navrhujem uvedený bod zaradiť pre bod číslo 4 interpelácie a informácie obecného úradu. Ďakujem. Ďalší procedurálny návrh. Moment. Ešte raz? Nie, pomáčte, treba zapísať. Čiže zaradiť do dnešného programu. Dobre, jasno. Nech sa páči ďalej. Ďalší procedurálny návrh je doplniť do dnešného návrhu programu bod rôzne. Navrhujem uvedený bod zaradiť za bod 4 interpelácia a informácia obecného úradu. Ďakujem. Dobre, dávam hlasovať. Má ešte niekto? Budeme klopali? Postupne nie. No. Dávam hlasovať o prvom návrhu, doplniť o bod odpoveď poslanca inžiniera Jaroslava Václava k otvorenému listu poslancom. Bude zaradený, keď bude schválený, tento bude zaradený ako bod 4. Prosím hlasovať, kto je za, aby bol tento bod zaradený. Ďakujem. Zdržal sa niekto, niekto proti, pretože všetci prítomní poslanci hlasovali za. A bod, odpoveď poslanca inžiniera Václava k otvorenému listu poslancov bude zaradený ako bod číslo 4. Ďalej je, navrhuje zaradiť bod rôzne ako bod 5. 6. Kto je za, aby bol bod rôzne zaradený do bodu programu dnešného rokovania? Áno? 5. Zdržal sa niekto? Ďakujem. 3. Konštatujem, že bod rôzne bol schválený, bude bod číslo 6, 7, 8. Dobre. Dávam hlasovať, kto je za, aby sa dnešné 14. zasadnutie obecného zastupiteľstva riadila týmto programom a s tým doplnený o tieto dva body. Prosím hlasovať, kto je za. Ďakujem, konštatujem, že všetci prítomní poslanci hlasovali za. Tak pristúpime k rokovaniu. Vážená pani poslankyňa, pani poslanci, pristúpime k bodu číslo 3, prerokovanie zadania k územnom plánu obce Podhajská. Dostali ste materiál, dostali ste trošku skôr z toho dôvodu aj ho rozsiali aj to, že aj pozvánku, že som bol týždeň na dovolenke, tak aby sa stihli tie dni, tak bolo vám to zaslané skôr. Tak ako som vám v liste oznámil, vlastne popísal aj ten systém
ako sa dopracovalo k tomuto dokumentu a čo bude našou hlavnou úlohou teraz je v podstate jasné, že schválenie tohoto dokumentu. Nakoľko sme tento týždeň dostali, koncom týždňa toho sme dostali aj stanovisko, ja vám to toho prečítam, stanovisko okresného úradu Nitra, odbor výstavby a bytovej politiky, oddelenie územného plánovania, ktoré sa v súlade so zákonom, stavebným zákonom vyjadruje k tomuto návrhu zadania. Okresný úrad konštatuje posúdenie súladu obsahu návrhu zadania so záväznou časťou schváleným územným plánom dokumentu z vyššieho stupňa, čiže otázka Nitrianskeho kraja. Obsah návrhu zadania pre územný plán obce Podhajská je v súlade so záväznou časťou územného plánu územného regiónu Nitrianskeho kraja. Čiže on musí korešpondovať s tým územným plánom, ktorý má spracovaný Nitriansky kraj. Po B, posúdenie súladu obsahného zadania a postupu jeho obstarávania prerokovať s príslušnými právnymi predpisy, konštatuje návrh zadania pre územie plán obce Podhajské spracovaný súlad s paragrafom 20 zákona 5076 zbierky o územnom plánovaní v stavebnom poriadku, znenie diskusných predpisov po obsahovej i formálnej stránke zodpovedá požiadavkám vykonávacej vyhlášky Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky 55/2001 zbierky zákonov o územnom plánovacích podkladoch a územnom plánovacej dokumentácii. Na základe uvedených skutočnosti okresný úrad Nitra ako príslušný orgán územného plánovania podľa paragrafu 20 odstavec 5 písmeno B stavebného zákona vydáva stanovisko v zmysle ustanovenia paragrafu 20 odstavec 6 stavebného zákona, ktorý súhlasí s predloženým návrhom zadania pre územný plán obce Podhajská a odporúča obci schváliť návrh zadania pre územný plán obce Podhajská. Toto je konštatovanie okresného úradu, ktorý je vlastne takým rozhodujúcim orgánom pre tvorbu územného plánu a vyjadruje sa celkovému priebehu od tohoto zadania až po samotnú realizáciu a schvaľovací proces územného plánu, ktorý bude týmto po schválení už postupne nabiehať. Ešte jednu vec by som predtým skôr potvoril diskusiu chcel upozorniť, že keď budú prednesené dve uznesenia k tomuto bodu, a to prvé uznesenie, že až schválite, že sa schváluje toto zadanie, a druhé bude, že obecné zastupiteľstvo súhlasí s procesom obstarávania schválenia územného plánu dokumentácie, potrvá najviac 3 roky od uzatvorenia zmluvy o poskytnutí dotácie z prostriedkov ministerstva financií. Je to z toho dôvodu, že pripravujeme žiadosť pre ministerstvo výstavby, dopravy a výstavby a chceme požiadať o dotáciu na tento územný plán. Je tam možnosti získať nejakých 6 000 a 80% eurovača. Musím to byť, čiže za to budú len pre vysvetlenie dve uznesenia potom prečítané. Tak otváram diskusiu k tomuto bodu a poprosil by som potom aj predsedu stavebnej komisie, aby v rámci diskusie zaujal stanovisko. Nech sa páči. Áno. Čiže dovolíte, by som začal. Pri jednom minulý týdňa, konkrétne vo štvrtok, som mal vysvetlenie komisie k tomu. Ja som ten územný plán, tú textovú časť, jeho dôkladne a dlho určite čítal, že bolo to zavesené aj na internetovej stránke obce. Čiže bol to verejne dostupný dokument, mohol to každý pripomienkovať. Mňa tam, že som také najdôležitejšie časti, som zdôraznil časti 3.1, kde boli vymedzené hlavné úlohy a ciele pre riešenie územného plánu obce. Tam sú pekne vymenované, keby niekto chcel, mám vytlačený územný plán na nahliadnutiu. Potom pre mňa kľúčov, pre mňa osobne aj, čo som sa s ďalšou pani členkou komisie zhodol, je kapitola 7, základné požiadavky na riešenie zaujímavého územia obce. A kapitola 9, kde boli uvedené požiadavky na urbanistickú kompozíciu obce. No a sú také stanovisko, sme zaujali, že územný plán odporúčame na schválenie obecnému zastupiteľstvu.
Mojou osobnou ambíciou je také, aby v tom územnom pláne boli zakomponované tri také body, čo sú asi pre mňa najdôležitejšie, ak dovolíte, ich prečítam. Je to zlepšenie situácie infraštruktúry v zóne Vinohrady nad Senčou, nad Krmalným kúpaliskom. Potom je bod 2, pre mňa tiež pomerne zásadná záležitosť, je to zachovanie vidieckého charakteru Beleckých Vinohradov. A bod 3, zvýšenie kvality verejných priestranstiev, to platí pre celú obec bez výnimky. V najbližšom možnom čase sa s každým, kto má chuť a ochotu spolupracovať, či už so mnou, alebo s priateľmi mojimi, kto sa do toho pustí, tak by som mal taký nejaký nástrel, ja som tak skromne nazval, že akčný plán, kde by sme mohli tak nejako vytipovať lokality, ktoré by v tomto zlepšení mohla tých verejných priestranstiev, ktoré by tento cieľ nasledovali. To je z mojej strany. Ďakujem. Ďakujem. Hlási sa ďalej do diskusie. Pán Vác, pán Skupáči. Vypočujem, ďakujem za slovo. Vypočujem, sme si stanovisko predsedu stavebnej komisie životného prostredia. A neviem, doporučuješ, aby sa územný plán schválil. My neschválujeme územný plán, schválujeme zadanie k územnému plánu. Takže to je podstatný rozdiel. To si to vedomí, to je dobré. A pokiaľ sa týka ďalších vecí, ja som, možno, že som prepozeral, nenašiel som to na stránke obce, zadanie k územnému plánu, to konkrétne tam zverejne som nenašiel, neviem, a keď tam bude tak dobrý kontent, to máme rozkladať po zastupiteľstve. A pokiaľ sa týka ešte svojho stanoviska, tak by som si dovolil dve otázky na teba. Či boli pripomienky občanov a organizácií zahrnuté do zadania k územnému plánu? Ak áno, tak konkrétne to je. A ďalšia otázka je, či v zadaní bola vyslovená požiadavka k rozšíreniu intravilánu obce alebo nie. Poprosím, hneď do toho vstúpim. Pán predseda o týchto veciach nemôže vedieť. To je proces, ktorý riešila pani Jirka Čamajová a pani Jirka Čuboňová. Pani Jirka Čuboňová ako náš kultúr z hľadiska obstarávania, lebo ona má na to oprávnenie. Čiže on nemá ako o tom vedieť, na to môžem odpovedať ja. Boli všetky veci na základe požiadavok stanovisk inžinierky Čuboňovej, ktorá riadila tento proces legislatívny schvaľovania, spracovávania alebo riadi, tak boli dané návrhy zadania, boli v minulom roku, teraz sa nepamätám, začiatkom decembra, alebo kedy boli zverejnené na webovej stránke obce. Na úradnú tabuľu sa to nedá zavesiť, lebo to je 80 stranový dokument. S tým, že bol zverejnený aj list, že sa môžu takto, či už občania a organizácie dávať tomuto stanovisko obce, bolo presne ňou určených, neviem teraz, je to takýto štos dokumentov, organizácie, všetky organizácie dotknuté boli požiadané o stanovisko od energetických plynárov, proste pamiatkárov, proste to, kto sa má zmysel zákon tomuto vyjadrovať, vyjadrenia sme dostali, tieto boli odposlané pani inžinierke Čuboňovej, ona spracovala tieto dokumenty, pripomienky, pokiaľ boli pripomienky týchto organizácií, aspoň ako ja viem, od občanov neboli, nakoľko nie je to územný, teraz sa netvorí územný plán, ale teraz sa tvorí len materiál, na základe čoho sa netvorí ten územný plán, legislatívny. Čiže za to sa sú tak rámcovo, zo široka všetko je tam popísané. Čiže ona spracovala a na základe toho pani Jirka Čamajová dopracovala tie pripomienky, ktoré tam boli, do už definitívneho znenia zadania, ktoré v januári bolo zaslané sem, ktoré vám bolo potom dané na
vlastne ako materiál k prerokovaniu a schváleniu. Čiže aj vy ako poslanci, predseda komisie sme sedeli, keď bol ten prvý, ten prípravnej fáze, to zadanie komisia dostala, tento aj v podstate stanovisko bolo kladné, tomu to neboli žiadne výhrady a s tým, že hoci ktorý občan sa mohol vyjadriť, ale hovorím, to je, aká technikou, ako technikou sa bude proste ten územný plán tvoriť. Potom, na základe tohoto zadania, ktoré muselo korešpondovať hlavne v zmysle legislatívy, ako ste čítali tie stanoviska, a v zmysle územného plánu Nitriansko samosprávneho kraja, začne sa tvoriť samostatný územný plán, ako proste tá naša obec, akým smerom sa bude rozvíjať, či už rozšírením, intravilánu, extravilánu, proste ako, ale to už bude to priame riešenie. Čiže tomu až to vysvetlenie. Len toľko, lebo Marek nemohol vedieť túto. To som mal aj na úvodisku, ten materiál, kde boli vyhodnotenie, mal to názor. A ešte tam ten materiál, tam bol na úvodisku. Vyhodne sa mi v zadaní územného plánu, napríklad sa vyjadrilo k tomu úrad Nitrianského samosprávneho kraja, ministerstvo obrany, okresný úrad Nitra, odbor výstavby bytovej politiky, a to nejaký 5 strán, takže... Asi sme sa nedobre rozumeli. V tom liste pán starosta komisii zaslal poslancov, sa píše, že boli oslovené dotknuté organizácie, vyjadrenie sa strategickému plánu, územného plánu a zadaniu územného plánu. Do stanového termínu sme obdržali stanoviska dotknutých organizácií a štátnych inštitúcií, ktorí boli zaslané inžinierka architektke, pardon, Čubonové. To je to, o čom si teraz hovorím. No, ale čo chceš, daj otázku, nemusíš čítať, viem, čo je tam, čo ti ide. V rámci obce, v rámci pripomienkovania bol uvedený materiál daný na prerokovanie stavebnej komisii, ktorá vyslovila kladné stanovisko bez pripomienok. V rámci obce sme neudržali žiadne pripomienky od občanov ani od podnikateľov. Tomu, čo si hovoril, prerokovanie zadania územného plánu bolo v mesiaci december 2016 boli na stránke obce zverejnené dva dokumenty. A to za list okresného radu Nové Zánky, odboru životného prostredia, územný plán obce Podhajská oznámenie o strategickom dokumente, ktorom oznámuje okresný úrad, že v zmysle ustanovenia zákona paragrafu 6, zákona 24... Ne, všetci to pomáme, nemusí čítať, opýtaj sa konkrétne, no. To všetci poslanci majú. Neviem, čo chceš sa opýtať. Ja to chcem povedať. Ale ja to viem, čo... Dobre, keď to vieš, tak buď tak dobrý, dal si mi slovo. Dobre, len som chcel otázka trošku času, aby to išlo. Nech sa páči, tak budeme čítať tento. Vidíš, už som to mohol mať prečítať. No a tomto liste žiadal okresný úrad zverejniť do 3 dní a informovať občanov o možnosti, kedy aj nemožno oznámenie nahradiť a dať pripomienky, čiže sa to nejednalo o žiadne zadanie územného plánu obce Podhajská. Na základe tejto výzvy okresného úradu Nové Zánky odboru životného prostredia bolo v mesiaci december 2016 na stránke obce výsledky ustanovenia paragrafu 6 zákona 24 2006 o posudzovaní vplyvov na životné prostredie, zverejnené oznámenie o strategickom dokumente územný plán obce Podhajská. A tento dokument obsahoval 7 častí. Základné údaje o obstarávateľovi, o strategickom dokumente, o predpokladaných vplyvoch na životné prostredie, zoznámu dotknutých subjektov a potom tam boli doplňujúce údaje, mapové, grafické pokyny. Bolo to asi na 7 stranách. Čiže zasa tam nebolo zverejnené žiadne zadanie k územnému plánu obce. A moja otázka asi dobre neznela, alebo nebola dobre pochopená. Moja otázka je taká, že problém s územným plánom obce sa ťahal od roku 2005. V 2007 bol územný plán obce doplnený, bol tam doplnok urobený.
A odtedy občania Berca dávali pripomienky k územnému plánu obce. Dávali tieto pripomienky konkrétne na základe výzvy zo zasadnutia obecného zastupiteľstva v 2012. A bolo, s týmito pripomienkami sme sa niekedy v 2013, od začiatku 2014 predsa zaoberali. A bolo povedané zo strany pána starostu, že bolo dané zhruba, neviem presne, pamätám si, 10-12 pripomienok a všetky tieto pripomienky boli akceptované. A nakoniec tie pripomienky boli aj zapracované do zmeny návrhu územného plánu, ktorý vypracoval inžinier architekt Ladislav Bakša. A v lete, niekedy auguste, na pracovnom stretnutí, tu si pán starosta premietal. Nie, hovor, počúvam, hovor. No, nevyzerá to. Poprosím, keď sa bavíš, ja ťa nepozorím. Hovor kľudne, ja spotrebujem niektoré veci, tiež dokumenty. Takže na tom pracovnom stretnutí, páni poslanci, boli prítomní. Sme prešli celú obec a kde si ukazovalo, že proste, aké zmeny v územnom pláne a ktorej časti obce sa budú týkať. Bolo potom povedané, že je to dostalo občania na pripomienkovanie a že sa po týchto pripomienkách občanov dá územný plán schváliť do obecného zastupiteľstva. Nastali potom problémy, ktoré si hovoril na 8. zastupiteľstve, že proste nepôjde to asi tou cestou, že na 9. zastupiteľstve 31.3.2016, že to asi tou cestou nebude možné realizovať, že rieši to doplnkom, tak bolo potom prijaté uznesenie obecného zastupiteľstva na tomto 9., kde sa vyhotoví nový územný plán. A teraz, už keď sme asi na tretom stupienku zadania toho územného plánu, pretože keď som pozeral do zmluvy, tak prvé bolo spracovanie prieskumov a rozborov a teraz je spracovanie zadania pre územný plán obce Podhajská. A tretí bod, alebo tretia postupnosť bola prerokovanie a schválenie zadania územného plánu obce Podhajská, to robíme dneska. A tu sa dozvedám, že žiadni občania nedali pripomienky plánu. Či tieto pripomienky teda z rokov 2007 až neviem, po tento rok 2016 boli zobrané. Ja osobne som písal za skupinu občanov v roku 2009 požiadavku na zmenu územného plánu. Do 2013 pán starosta si neodpovedal na to. Pán poslanec, prosím ťa, genézu prejednávame zadanie územného plánu. Áno, ale to sa týka zadania, aký územný plán si zadáme, to si ho zadania dáme, to tam budeme mať. A pýtam sa preto toto, že či tieto veci, či tam boli zahrnuté, čiže požiadavky, ktoré boli z 2009 konkrétne, ja čo som dal, z 2012 boli doplnené aj o ostatných týchto subjektov, neviem, či tam boli aj právnické osoby fyzické, ale na zastupiteľstve bolo konštatované, že všetky pripomienky, počte 10 alebo 12, boli akceptované medzi zastupiteľstvom, boli dané do zmeny plánu. Pýtam sa, či tieto pripomienky v tomto zadaní alebo v tomto novom územnom pláne, či sa s nimi ráta alebo nie. My to mohli hneď k tomu prísť, nemuseli sme celú genézu tvorby územného plánu za minulého robiť. Ja som jasne povedal na začiatku. Marek to, poslanec, to tiež povedal týchto vecí. Toto je zadanie územného plánu do širokého, je tento širok tak je postavené, že všetky tie veci, ktoré boli aj v minulosti dané, sú podchytené a budú môcť zapracované byť v tomto. Budú môcť zapracované. Teraz budeme tvoriť konkrétne, kde máš ty pozemok, čo si žiadal, že tam chceš niečo mať, kde žiadali, ja neviem, niekto chce mať, alebo povieme, že chceme tú ulicu robiť, alebo tam chceme výstavbu penziónov, tam chceme priemyselný park, tam chceme, ja neviem, námestie. Teraz sa to bude, teraz. Toto je len to technické riešenie, že je to v súlade so zákonom, že je to v súlade s samostatným Trenčianskym krajom. A tak sú široko postavené tie
riešenia, ktoré tam boli v tých oblastiach životného prostredia a tak ďalej, však sú tam tie kapitoly, ste to čítali, že jednoducho tam sa každý nájde v tomto. A my budeme teraz spolupracovať s pani Jirkou Čamajovou a bude sa, ona má to zadanie, ona všetky tie veci má. Ja som aj tie požiadavky tvoje, tí ostatní, čo to hovorí s tým Milom, všetko išlo aj to mapové, ten podklad inžiniera Bakšu, ktorý to riešil, tam ona bude z toho vychádzať. Čiže, a na tom sa budeme, tam sa budeme zaoberať, ja stavím konkrétne s týmito vecami. Čiže, ale tam sa nepíše konkrétne, že riešiť parcelu, ja neviem, kde boli pozemky, tam, to sa, zadanie nemôže písať. Musí byť tak široko postavené, lebo to sa rieši, lebo môžu byť požiadavky obce, vaše, alebo obce, môžu byť riešené požiadavky občanov a vstupuje do toho aj ako odborný garant a riešiteľ architektka inžinierka Čamajová, ktorá jednoducho povie, že z odborného hľadiska by malo byť takto a takto riešené. Lebo sú určité pravidlá na to, ako sa proste tá obec má rodivý alebo tieto veci. Čiže z tohoto hľadiska takto je to nastavené. Za to som ja vám ten list poslal, aby ste sa ozrejmili, že ako to vlastne je, ako to funguje. A určite, že teraz nastúpi ten, už toto bol prípravné fáze, robili sa rozbory, analýzy, všetky veci, zbierali sa dokumenty, ale potom zase obec, keď sa už pretvorí ten území, zase sa budú vyjadrovať tiež organizácie už tým veciam znovu, pardon, čo už budeme sa tvoriť priamo, čo sa bude kresliť, kde budeme riešiť tieto veci. A bude jasné, že budete sa vyjadrovať aj vy ako poslanci a na prejednávaní, na verejnom prejednávaní sa budú vyjadrovať aj občania tomuto územnému plánu. Tak ako to bolo v minulosti, keď sme v 2003 tvorili územný plán, keď sa tvorila zónová štúdia, tak sa vyjadrovali, občania sa vyjadrovali k tomu. Chce ešte niekto sa vyjadriť? Vyzvalte diskusie? Pán poslanče. Áno, ja tiež tak verím, teda textová časť zadania, by som už nerobil tú istú chybu. Tiež to mnohodálne rámcuje celý ten priestor a gro práce nás čaká asi v tomto príklad a tým akových podkladov. Kde sa všetky tieto vízie previednú do mnohých podkladov v rôznych mierkách. Jednu pripomienku ešte, že som nechal vystupovať. Je to jasné, že to bolo chvíľko a koncipované, len chcem sa ešte opýtať. Tam boli dané všetky tie rámcové vymedzenia, že to musí na územný plát hlavného vyššieho územného celku byť a proste všetky, čo tam boli vymedzené, tieto dokumenty. Ale nikde som tam nepostrehol, že sa bude tento územný plán bude zohľadňovať aj plán hospodárskeho sociálneho rozvoja na 2014 až 2020. Pretože aj tam sme si niečo povedali, čo chceme urobiť na jednotlivých úsekoch, aké máme tam priority. Takže nenašiel som nikde, že aj tieto veci, ktoré sme si povedali po veľkých debatách a diskusiách a protichodných názorov, nakoniec sa schválil plán hospodárskeho sociálneho rozvoja v 2016, na roky 2014 a 2020. A myslím, že aj toto by malo byť aspoň v tom širokom konspekte týchto dokumentov, z ktorých sa vychádza to zadanie. Ďakujem za všetko. Určite, že áno. Ale nie je to predmetom, hovorím, to je tá technická záležitosť. Tam nie sa píše, z čoho sa bude vychádzať, to je technická záležitosť. Jasná vec, o toho to sme my, že aby sme ten koncept PASR-k preniesli aj do územného plánu. Z hľadiska, že chceme rozvíjať, povieme si, že chceme rozvíjať v rámci územného plánu. Máme slabé stránky alebo silné stránky, že tu máme, neviem, poľnohospodárov, ktorí majú kone, tak áno, v územnom pláne vyčleníme im tam nejaký priestor na aby tam mali nejakú jazdiaňu. Čiže z toho to vychádza. Čiže to určite, že to PASR-ko nie je len to, že sa schválilo PASR-ko, založilo sa do šuflíka, určite z toho sa bude vychádzať. Chce ešte niekto v rámci... A ešte, pardon, pre ozrejmenie, pán poslanec, tu je to. Územný plán Podhajská, oznámenie o prerokovaní zadania od 19.12. do 22.1.2017.
Neviem, čo si nevieš. Jaké záložky bol? Čože? Úradná tabuľa. Úradná tabuľa, poznám. Treba to čítať a dole po tým je dokument, aby som to ešte... Ten istý, čo máte aj v dispozícii. Ešte, aby som, že to není len tak postavené, je to tu. Viete, ten dokument je tu. To bolo to z roku, vidíte, to je ten z roku 2016, nie roku 2017. A potom bol spracovaný na to pripomenie z roku 2017. Nech sa páči, pán poslanec. Ja mám len vlastne, dá sa povedať, iba formálne veci, čo sa týka nejakého, ešte tu prejde nejakým doplnením niektorých vecí, alebo niektoré sú tam vynechané písmená a takéto formálne. To je vecou, Inžirkyča Majerovi. Hej, lebo nejaké údaje tam chýbajú. To je tak pracovný dokument, môže nastať, je to 80 stranový materiál. No veď za to, že to uháňali z hľadiska tohoto. Čiže mohlo sa stať, že boli tam nejaké, určite, môžeme na to upozorniť, ale to je technická správa. Áno? Ja takisto som si prišiel to zadanie, ja som porovnal s nejakými ostatnými zadaniami iných obcí, myslím, že to naše zadanie bolo výrazne lepšie spracované, ako mali nikto iné obcí. To výrazne mierne, dalo si povedať, sú tam nejaké formálne chyby, ale to sú formálne. Ja môžem povedať, že sme vychádzali v rámci obcí, že poslali sme tri, ja som si dal spraviť analýzu krajského úradu stavebného, nakoľko poznám, že aby sme mohli osloviť tri najlepšie, štyri najlepšie firmy v rámci Nitrianskeho kraja, ktorí majú dobré skúsenosti, ale naozaj, keď už ten územný plán robí, aby sa to dá. Dobre, ďakujem. Keď už nemá nikto, prosím predseda návrhovej komisie, aby predniesol návrh prvého uznesenia. Uznesenie číslo 14/1 2017 do 14. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva Podhajskej daného dňa 13.2.2017 bod číslo 3 prerokovanie zadania k územnému plánu obce Podhajská. Obecné zastupiteľstvo Podhajskej za a schvaľuje predložené zadanie územného plánu obce Podhajská, ktoré bolo doplnené v zmysle vyhodnotených pripomienok došli k zadaniu územnému plánu obce Podhajská Podhajskej dňa. Ďakujem. Má niekto doplnice, pozmeňujúce návrhy znenia uznesenia? Keďže nedávam hlasovať, kto je za, aby uznesenie číslo 1 v tomto bodu číslo 3 bolo schválené, prosím hlasovať. Ďakujem, že všetci poslanci hlasovali za uznesenie prijaté. Ako som už avizoval, pri predkladaní tohto materiálu bude vám predložený návrh uznesenia z titulu toho, že budeme teraz spracovávame tú žiadosť a vyžadujú to podmienka žiadosti musí byť toto schválené obecne zastúpenie, že potreba najviac rieky od uzatvorenia zmluvy, ale my už v podstate na rok, hravo zvládneme, na rok budeme ten územný plán, vlastne pardon, tento územný plán schváliť. Prosím, predseda návrhovej komisie, aby predniesol návrh uznesenia. Uznesenie číslo 14/2/2017 do 14. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva Podhajskej konaného dňa 13.2.2017 bod číslo 3 prerokovanie zadania k územnému plánu obce Podhajská. Obecné zastupiteľstvo za a súhlasí s tým, že proces obstarávania a schvaľovania územnoplánovacej dokumentácie potrvá najviac 3 roky od uzatvorenia zmluvy o poskytnutí dotácie z prostriedkov ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky. Ďakujem. Má niekto doplňujúce, pozmeňujúce návrhy znenia uznesenia? Áno. Ten názov toho ministerstva nie je správny, treba tam ešte ministerstvo dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja. Ale to zrušili. Teraz nás takto pozerali. Áno. Je tak, že to zrušili. Oni to vysávali pôž a telekomunikácii boli predtým. Áno. Dobre, ja som to pozeral na základe možno iné strany, že bolo, že zrušené. Pozrieme, v podstate vieme o meritu veci, keď to bude, ak bude správne, tak to tam dáme. Oni si cítili na ten názor. No jasné, však určite, že áno. Dobre, s touto pripomienkou prosím hlasovať, kto je za, aby uznesenie číslo 2 bodu 3 bolo schválené. Ďakujem, konštatujem, všetci poslanci hlasovali za, aby uznesenie prijaté.
Pristúpime k bodu číslo 4, odpoveď pána poslanca Jiřina Václava k otvorenému listu poslancov. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Pani poslankyňa, páni poslanci. Na 13. zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré sa konalo na 26.1.2016, som bol na návrh pána zástupcu starostu zaradený do programu rokovania odborených... Na môj návrh to nešlo. Na 13. zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré sa konalo dňa 26.1.2016, bol na návrh pána zástupcu starostu zaradený do programu rokovania otvorený list poslancov obecného zastupiteľstva pánovi poslancovi inžinierovi Jaroslavovi Václavovi. Po prečítaní listu jeho autorom som uviedol, že sa k nemu vyjadrím písomne. Toto vyjadrenie, na rozdiel od vášho všeobecne koncipovaného odborného listu, je konkrétnej rovine, ktorej najprv budem reagovať na vaše názory, postrehy a miestami aj argumenty poradí, ako boli ste uvedené. Je pravdou, že na slavnostný priebeh prvá časť zastupiteľstva bol narušený, ale nie z mojej strany, ale zo strany pána starostu, respektíve pracovničky obecného úradu, ktorá pripravovala konkrétne znenie správy mandátovej komisie. Nie bolo uvedené, že za poslanca obecného zastupiteľstva okrem nich bol zvolený aj pán Stanislav Košáň a nie pani Závodská. Preto som odmietol ďalej čítať tento pamflet a znovu za šiarku som prečítal správu, ktorú som mal pripravenú. Vyť kamerový záznam, druhá časť, čas od 11.10 do 15.30. Toto považujem za snahu uvedených osôb o moju diskreditáciu hneď na slavnostnom zasadaní, inak povedané, urobiť zo mňa neschopného človeka a totálneho blbca. Tvrdenie o mojom vyjadrení sa o kriminálnom správaní poslancov predchádzajúceho obecného zastupiteľstva je nehorázne klamstvo, nakoľko tieto súvislosti som uviedol, citujem, dvojbodka. Pokiaľ sa týka poslanca inžiniera Šafára, ale aj poslancu inžiniera Pálpeža a pána Lubomíra Kosibu, je nutné aj ostatní poslanci, ale aj občania boli informovaní, že títo páni poslanci ako súčasť predchádzajúceho zastupiteľstva dostali od okresnej prokuratúry nové známky dňa 29.9.2014 číslo jednania PD 111/14/4004-26 upozornenie prokurátora za zistenie porušenie zákona pri nájme a následnú prvde podmienku počerpacou stanicou, ktoré vám dávam nahľadnutiu. Som toho názoru, že ak sa títo páni poslanci dopustili porušenia zákona v súvislosti s výkonom svojej funkcie, podľa môjho názoru, nemajú morálne právo sa obchádzať o post člena obecnej rady alebo predsedu niektorých komisí. Koniec citátu. Z uvedeného jasne vyplýva, že tu nie je z mojej strany žiadna zmienka o kriminálnom správaní sa menovaných poslancov. Upozornenie za zistené porušenie zákona poslancov predchádzajúceho obecného zastupiteľstva bolo prejednané až januári 2015, takže to bezdôvodne schytalo aj 6 nových poslancov. Uvedené skutočnosti sú jasne dôkazom toho, že som nikoho nekriminalizoval, nežaloval a ani nesúdil, len na základe uvedeného upozornenia prokurátora som vyslovil svoj názor, no napriek tomu vy ste konštatujete, že som sa stal nielen žalúcom, ale zároveň aj srdcom. Chápem, že ste znepokojení s mojim správaním, ktoré je podľa vášho vyjadrenia čím ďalej nepriateľnejšie. V rámci seba reflexie som si pozrel všetky kamerové záznamy z jednotlivých zastupiteľstiev, kde vo väčšine vystúpení ma pán starosta prerušuje, berie mi slovo, čo nerobí žiadnemu inému poslancovi.
Do rozpravy k jednotlivým bodom si robím písomnú prípravu. Prihlásujem sa ako jeden z mála poslancov s vyhnutím ruky a po skončení sa poďakujem, ale toto vás zrejme neznepokojuje. Znepokojuje vás to, že hovorím veci, ktoré sa vám nepáčia a veľmi zle počúvajú, a čo horšie, že vo veľa prípadoch nekorešpondujú s prianím a predstavami pána starostu. Klamať sami seba, že dôkazom to je množstvo neoprávnených podaní, podnetov a dokonca udaní, je z vašej strany úbohé, pretože ak by bola to pravdou, tak obecné zastupiteľstvo by za 2 roky nemohlo dostať za porušenie zákonov 3 upozornenie prokurátora a 2 procesky prokurátora. Prvé upozornenie, číslo jednanie, PD 111/14/4404-26 zo dňa 29.9.2014, ktoré bolo prerokované 31.1.2015 vo veci nakladania majetkom obce. Druhé číslo jednania PD 46/16/4004-7 zo dňa 11.4.2016 vo veci porušovania zákona pri všeobecnom záväznom nariadení číslo 2/2013 o financovaní originálnych kompetencií obce a tretie upozornenie prokurátora číslo 1 je PD 52/16/4004-7 z dňa 4.5.2016 vo veci porušovania zákona v súvislosti so schválením rokovacieho poriadku. Prvý protest číslo jednania PD 16/15/4004-7 z dňa 6.3.2015 vo veci schválenia uznesenia obecného zastupiteľstva o navýšení dovolenky starostov 5 dní. Druhý protest prokurátora číslo jednania PD 17/15/4004-6 z dňa 6.3.2015 vo veci schválenia uznesenia obecného zastupiteľstva o riešení okruhu stravovaných osôb. Je pravdou, že niektoré podnety boli odložené a neboli doteraz doriešené. Na základe jedného z mojich opodstatnených podnetov bolo uznesenie vyšetrovateľa Krajského riaditeľstva policajného zboru Nitra ČVS Krajské riaditeľstvo policajného zboru 356/2 bis/Nitra/2014 zo 7.11.2014 podľa paragrafu 199 odsek 1 trestného poriadku začaté trestné stíhanie pre obzvlášť závažný zločin porušovania povinnosti pri správe cudzieho majetku podľa paragrafu 237 odsek 1 odsek 4 a odsek 4 písmena A trestného zákona, ktoré je v súčasnej dobe len prerušené, nakoľko vykonaným vyšetrovaním sa nepodarilo zistiť skutočnosti oprávňujúce vykonať trestné stíhanie voči určitej osobe, teda znes obvinenie konkrétnemu páchateľovi. S predmetným uznesením vyšetrovateľa splnomocnených zástupcov poškodenej strany nebol spokojný a preto dal proti uzneseniu o prerušení trestného stíhania sťažnosť, ktorú prokurátor okresnej prokuratúry Nové Zámky podľa paragrafu 193 odsek 1 písmena trestného poriadku zamietol ako neodôvodnený. Prokurátor uvedenom uznesení zo dňa 21.1.2016 pod spisovou značkou 2 PV 890/14/4004-32 okrem iného uviedol, že z obsahu spisového materiálu vyplýva, že pri predaji majetku došlo k porušeniu zákona, postupe a uznesenia obecného zastupiteľstva pri nakladaní s majetkom obce, ktoré porušenia mali vplyv na zákonnosť prijatých uznesení. Teda prokurátor potvrdil, že trestný čin sa stal. Páni poslanci, z uvedeného vyplýva, že informácia, ktorú vám podal pán starosta na pracovnom stretnutí, že všetko je v väčšom poriadku, ale to vlastne nič sa nestalo, nie je pravdivá. Moje doterajšie skúsenosti sú také, že ak zaujímam v danej problematike nesúhlasné stanovisko, tak vždy uvediem dôvod, pre ktorý by došlo k porušeniu konkrétneho zákona, uvediem konkrétny paragraf, písmeno, odsek, čo výsledkom je vyjadrenie starostu, nepoučuj, ty nie si prokurátor ani sudca. Som toho názoru, že do zastupiteľstva by mal pán starosta predkladať materiály, ktoré sú v súlade s platnou legislatívou, pričom má možnosť vyžiť služby právnika, ktorému vôbec mesačne paušálne platí,
za poskytovanie právnych služieb. V väčšine prípadov je názor pána starostu pre poslancov napriek mojim argumentáciám smerodajný. Uznesenie napriek mojim výhradám sa väčšinou hlasov schváli, ale starosta ani pred jeho podpisom nepokladal za nutné prehnať moje argumenty s právnikom. Potom porušenie zákona na základe môjho podnetu rieši prokuratúra, čo by sa uvedeným spôsobom dalo bez problémov prejsť. Pokiaľ sa týka pracovníčov obecného úradu, mám za to, že podklady rokovaní obecného zastupiteľstva majú predkladať bez toho, aby som ich musel viackrát, veľakrát bezúspešne žiadať ich zaslanie, ako to bolo v prípade správy hlavného kontrolóra s vyjadrením, však to bude tam prečítané. Keď argumentujem pani ekonomke, že pri zostávaní konsolidovanej účtovnej závierky musí byť vykonaná závierka jednotlivých konsolidovaných celkov, nemám pravdu a teším ma, že na budúci rok to už urobí tak, ako som argumentoval. Podobne to bolo aj s tvorbou sociálneho fondu smernici o zásadách hospodárenia s finančnými prostriedkami obce, kde aj pani poslankyňa Závodská tvrdila, že povinnú tvorbu sociálneho fondu zákon neukladá, hoci opak je pravdou. Sociálny fond, okrem obecného úradu, zahrnutý do výdajov iných organizačných jednotiek, ktorých boli ale vždy vyplácané, nebol. Je tu nedostatky, pani auditorku už ani nezaujímali. Chápem, že pracovničky sú zamestnankyňami obecného úradu a ich prácu je aj starostva, čím som asi povedal všetko. Neuvádzate jediný argument, týkajúci sa môjho spochybňovania práv hlavného kontrolóra. Pán starosta taktiež nepovažoval za pozrejme obecné zastupiteľstvo oboznámi s dôvodmi jeho rezignácie. Je pravdou, že pracovnú zmluvu uzatváral ako štatutár pán starosta. Avšak na základe toho, že ho za hlavného kontrolóra zvolilo obecné zastupiteľstvo, som toho názoru, že zastupiteľstvo malo právo vedieť dôvody jeho rezignácie, samozrejme, pokiaľ si ich sám neželal menovať. Na 11. zasadnutí obecného zastupiteľstva 14.9.2016 som informoval, že na základe paragrafu 25 odsek 4 písmena E zákona 369/1990 zbierky o obecnom zriadení mám právo ako poslanec sa zúčastňovať na previerkach a kontrolách na vybavovaní sťažnosti a oznámení, ktoré uskutočňujú orgány obce. Na základe čoho ste, páni poslanci, prijali uznesenie, ktorom dal hlasovať pán starosta, že kontroly sa zúčastniť nemôžem, keď mám podľa uvedeného zákona ako poslanec na to právo. To vám dal právo tejto časti meniť zákon, na ktorom sa uznesí poslanci Národnej rady, ktorý podpísal prezident republiky, predseda Národnej rady Slovenskej republiky a premiér Slovenskej republiky. Pre vás zákon je platí. Čo ste mali obavy, keď podľa vás, ako aj podľa správ o vykonaní kontrol, bolo všetko najlepšie v poriadku? Keď aby ste mali dôvod na porušenie zákona o fungovaní obce? Viacerých predrokovaní som sa zúčastnil, predkladal som návrhy, a potom zastupca pán Kosina na zastupiteľstve pri prejednávaní rokovacieho poriadku mi vyčítal, že na čo som včera, tam sme sedeli 4 hodiny a teraz ďalšie 4 hodiny, keď sme sa dohodli. Dohodnuté veci som už na zastupiteľstve neotváral, neriešil. Vyjadroval som sa len k veciam, s ktorými som na predrokovaní nesúhlasil. Myslím si, že som slobodný človek, nie som ničím zaviazaný starostovi ani poslancom, a mám nielen právo, ale aj povinnosť slobodne vyjadriť svoje názory. Takéto predrokovanie považujem za nenasilné vnucovanie názorov, predstav požiadaviek starostu poslancom obecného zastupiteľstva za účinné podpory obecnej rady, ktorého výsledkom je potom až závislo nezávislé hlasovanie poslancov za jednotlivé uznesenia a návrhy v zasadnutí obecnej. Kamerou je snímaný celý priebeh zastupiteľstva. Bez ohľadu na to, či hovorím ja, alebo niekto iný. Z toho pohľadu potom nechápem vaše vyjadrenie o mojej prezentácii sa pred kamerou. Citáciou posplietaných a neplatných zákonov. Pokiaľ by tomu tak bolo, potom prokurátor okresnej prokuratúre Nové Zámky by nekonštantoval, že predajom
prenajatého pozemku pod Bezinkom bola spôsobená obci Podhajská škoda za viac ako 470 000 €. Už ako občan som poukázal na nekalé praktiky pána starostu pri organizovaní už 6. ročníka Podhajská Music Festu v roku 2012, keď som v zmysle infozákona požiadal zverejniť príjmy a výdaje súvisiace s jeho organizáciou. Odpovedou bolo, citujem, obec Podhajská požadovanú informáciu nemal k dispozícii, ani nevie o inej povinnej osobe, ktorá má žiadne informácie k dispozícii a tak ďalej. A potom pokračujem citácii ďalej. Obec Podhajská nebola organizátorom tohto podujatia a preto vám nemôžeme poskytnúť žiadne doklady. Koniec citátu. Pričom ale náklady na elektrinu a vodu pre všetky predajné stánky, ako aj elektrinu a hudobné produkcie skupín osvetlenie počas dvoch nocí, išli s odberným miest obce na jej účet, a to už nehovorím o nákladoch na vývoz a uskladnenie troch kontajnerov odpadkov až po dvoch mesiacoch. Aký prínos mali tieto podujatia pre občanov, ktorí nespali dve noci, cez nich upratovali, zbierali rôzne hygienické odpadky. Kultúrny, morálny. Produkci hudobných skupín bolo počuť až do tretej dediny, ale pán starosta o ničom nevedel. Takmer každé zmluve sú okrem predmetu zmluvy ceny a platových podmienok uvedené v úvodzovkách, že prípadné práce naviac budú osobitne fakturované. Čím dochádza k navýšeniu zákazky a predraženiu prác, hoci podľa tvrdenia pána starostu k uzatvoreniu zmluvy, predchádza verejné obstaranie vrátanie vysúťaženej ceny. V roku 2013 som pokázal na navýšenie zákazky o viac ako 1 400 € v súvislosti s úpravou priekopy v Hlbokej ulici, ako aj na predraženie zákazky rekonštrukcia chodníkov časti Belek o viac ako 13 000 €. Práce súvisiace s rekonštrukciou strelnice v roku 2013 už radšej nespomeniem. Veľmi jemne povedané, že čudné veci nájdete aj v zverejných faktúrach, ako napríklad zakúpená pračka do materskej školy Electrolux v cene 339 €, faktúra 477/8/2015 zo dňa 11.8.2015, ktoré za elektrické napojenie firmou Tekely, install Šurany, bola fakturovaná faktúrou 584/9/2015 zo dňa 39.2015, suma neuveriteľných 318.82 za zapojenie. Ako poslanec som poukázal, že v súvislosti s rekonštrukciou spevnených ploch parku pri kostole na Beleckej ulici v roku 2014 došlo predraženie stavebných prác o viac ako 1 400 €. Môj návrh na uznesenie, aby obecné zastupiteľstvo uložilo kontrolórovi vykonať kontrolu náväznosti verejného obstarania so zmluvou s vykonanými prácami a fakturáciou, ste páni poslanci hlasovali odmietli. V súvislosti s rekonštrukciou miestnych komunikácií na Hlbokej ulici Svätého Jána v roku 2016 boli dvom pánom poslancom argumentami prezentované preukázateľne nevykonané, ale za to zaplatené práce za viac ako 13 500 €, avšak páni poslanci o tom učia dodnes. Takisto na 13. zasadnutí obecného zastupiteľstva som poukázal na fakturáciu a úradu faktúry v súvislosti nevykonaného vydláženia jarku na ulici Svätého Jána v sume 3 990 €, i napriek tomu, že práce neboli doteraz vykonané. Verím, že pre pána hlavného kontrolóra, že bude pán hlavný kontrolór vnímať túto informáciu ako podnet na vykonanie kontroly danej veci. Pán zástupca Kosiba tu nie je, ale som oslovil jeho, keď sa opýtam, či aj teraz si myslí, keď som za obdobie dvoch rokov v tomto liste konkrétne poukázal a dôkladne podložil rozšafárané viac ako 470 000 €, že je to pre prácu poslanca žalostne málo. Je mi ľúto, že niektorí poslanci, ktorí vykonávali túto funkciu v prvé volebné obdobie, podľa môjho názoru zabúdajú na záujmy občanov, a čo je horšie, zabúdajú, prečo sa uchádzajú o funkciu poslancov.
Nebola to nespokojnosť so stavom našej obce a z toho pre mňa sa sná na zmenu vo vedení obce. Viac takýchto kandidátov, ktorých nepodporovali súčasného starostu, boli zvolení za poslancom pán magister Ševčík, pani Závodská a ja. Po voľbách sa pridal ku nám aj pán Bartal, čo mi dávalo nádej, že budeme konštruktívnou opozíciou a pri správnej argumentácii a odkomunikovaní veci môžeme získať podporu minimálne jedného poslanca na získanie nadpolovičných väčších hlasov poslancov. V tomto duchu sme pripravovali aj návrh na členov obecnej rady a komisii na ustanovujúce zastupnutie obecného zastupiteľstva. Táto nádej skončila 4 hodiny pred konaním ustanovujúceho zastupiteľstva, keď mi pán poslanec Ševčík zaslal mail, ktorom ma bez uvedenia jediného dôvodu žiadal, aby som voľbu členov komisii neodváral, nakoľko sa budú voľbené predsedovia. Neskôr som pochopil, že príčinou tohto bolo získanie času pre pána starostu, na presvedčenie predsedov komisí, ktorým starosta dal výslovné právo navrhovať kandidátov a členov komisí. Najväčšie prekvapenie pre mňa bola zmena názoru pána poslanca Ševčíka, predsedu stavebnej komisie, pri návrhu členov stavebnej komisie, ktorý vyhlásil, že v žiadnom prípade nebude súhlasiť, aby členkou komisie bola jej bývalá predsedkyňa. Stačilo zmeniť názor, na ktoré mal právo, a tak druhá členka stavebnej komisie už mohla byť zradaná. Podobne to prebiehalo aj v ostatných dvoch komisiách, okrem komisie na ochranu verejného zájmu, ktoré zo zákona môžu byť len poslanci. Tak sa stalo, že z 9 členov v troch komisiách sú len 4 poslanci. Hoci som prejavil záujem a prezentoval svoje skúsenosti a odbornú spôsobilosť pre prácu stavebnej a finančnej komisie zo strany poslancov záujem nebol. Doteraz bolo už 13 obecných zastupiteľstiev, ale zatiaľ som na nich nevidel žiadnych členov komisií, okrem poslancov a raz pani magisterku Toltovú, ktorá sa obecného zastupiteľstva zúčastnila ako riaditeľka materskej školy. Neviem, akým spôsobom som bránil poslancov venovať sa plnohodnotnej práci, veď takisto ako ja sa mohli prihlásiť do rozpravy prerokovaným bodom, čo ale využili len sporadicky. Naproti tomu som nebol poslancami zvolený do žiadnej komisie, nebol som doteraz navrhovaný za overovateľa zápisnice, za člena návrhovej a volenej komisie, hoci od začiatku voľného obdobia bolo 13.20. zastupiteľstva. Taktiež ani raz som nebol určený za člena inventarizačnej komisie, hoci s inventarizáciou mám ako predseda centrálnej inventarizačnej komisie dlhoročné skúsenosti. Potom sa pýtam, komu bráni vo výkone poslanca? Ja vám alebo vy mne? Išiel som do volieb s presvedčením pomôcť občanom zmeniť podmienky života obci, hlavne na úseku životného prostredia, pribudovanie kanalizácie, pomoci starým osamelým občanom, zavedením opatrovateľskej služby, ktorá je na papieri. Nemal som za cieľ žiadne osobné ambície, len pocit hanby za našu obec s výnimkou termálneho kúpaliska v porovnaní s okolitými obcami, ktorý som dostatočne prezentoval už na predvolebnom stretnutí. Aj keď rešpektujem výsledky volieb, aj na poste starostu, neznamená to ešte, že sa nebudem vyjadrovať problémom súvisiaci hlavne s finančným riadením našej obce, pri odhalovaní, správnom a jasnom pomenovaní a v neposlednej miere aj na riešenie týchto problémov v prospech obce a jej obyvateľov, bez ohľadu na to, páni poslanci, ako často mi budete písať otvorené listy. Je smutné, že v celom otvorenom liste ste neuvernili jediný konkrétny dôkaz vašich tvrdení, tako som ich uviedol ja. Vaše tvrdenia sú koncipované vo všeobecnej, ale za to štvavé rovine voči mojej osobe, ktorých jedinou úlohou je presviečať občanov obce, čo som ja za gavnera, len preto, že vám vidím do kariet, ale preto, že som odvietol sa nečinne pozerať a trápne mlčať, ako niektorí ostatní poslanci, na uvedené šafárenie s majetkom obce.
Tento váš list, ako aj predchádzajúci list z bývalých poslancov, ktorý bol uverejnený na stránke obce, považujem za ničím nepomožené klamstvá, snáhe zdiskreditovania mojej osoby a preto vás, cená poslankyňa a cených poslanci obecného zastupiteľstva, vyzývam, aby ste mi písomne uviedli konkrétne skutočnosti a fakty tak, ako som to spravil ja, ktoré by odôvodňali vami doposiaľ ničím a nikým nepredložené klamlivé tvrdenia, lebo v opačnom prípade mi zrejme nedostane iná možnosť, ako sa brániť pred takýmto verejným osočovaním a zavádzaním verejnosti a to podaním trestného oznámenia. Podajský 13.2.2017 s pozdravom Ing. Jaroslav Václav, poslanec obecného zastupiteľstva. Ďakujem vám za pozornosť a toto dostávam aj predsedajúcemu a pomocnému prílohu vašej zápisnice. Nechcem teraz zaujímať žiadne stanovisko, lebo mne sa neprináleží, lebo to bol list poslancov. Ja len poviem jedno. Že bolo tu povedané toho veľmi veľa. A jak si aj na konci povedal, čo budeš riešiť, ja tu verejne teraz vyhlasujem. Ja som už povedal, na základe tohto tu si dostal list od mojej právnej zástupkyne a bude voči tebe právne kroky. Lebo to, čo tu bolo povedané, tak to už prekročilo všetko, čo mohlo prekročiť slušnosti, zákonnosti, a na moju osobu, a ja si myslím aj na osobu tu prítomných poslancov, ktorí boli v minulosti poslancami, a viacej k tomuto sa vyjadrím. Keď chce niekto zaviať stanovisko, nech sa páči. Ja by som okazal. Nech sa páči, pán poslanec Ševčí. Prvne som chcel poďakovať za to, že ste mi venovali nemalú priestoru, veľmi si to vážim. A neviem, ja som sa pod to podpísal, ja som vám aj dôvody vysvetlil a prvá to je skončená záležitosť, ja sa k tomu nemením venovať. Mňa to, akože, to je pre mňa prejelovaná záležitosť, že takto tak sa beriem. Chceš si niekto dať nové stanovisko, nech sa páči, pán poslanec. Chcem spýtať ten váš list, alebo odpoveď na list. Môžeme ho dostať aj my? Vybavujem. Pošlite mi ho, prosím. Nie, on každý mu pošlite. Ďakujem. Asi ho. Chce ešte niekto? Ja by som ešte pohľadom toho, nevidel som, že to bude také dlhé, bol by som si urobil nejakú poznámku, už na konci som nevedel, čo všetko si pospomínal. Možné, ale s tým, že nejaké vnúcovanie názorov starostu obecnej rady, hlasujem vždy podľa toho, ako ja si to myslím, alebo považujem za vhodné. A nie na základe toho, či to niekto prečíta nejaký 20-minútový príhovor, alebo nejaký názor, ktorý je podkvietaný ozaj niekedy jedno druhým, alebo suché, mokrým, alebo neviem, ako som to povedal. Čiže hlasujem práve, to si pokladám za správne. Potom si spomenul, že keď sme začali to, keď sme boli ako nové zastupiteľstvo, že si veril tomu, že budeš opozíciou s niektorým, komu si chcel byť opozíciou, ako však všetci sme to za to, máme rovnaký záujem, nejako, čo sa chceš, aká opozícia, čo si chcel prehlasovať alebo nehlasovať, proti čomu, neviem, nejaké zásadné veci, myslím, že máme rovnaký záujem a musíme držať spolu. Ďalej, že žiadna komisia neprejavila o teba záujem, to už
to si mohol skonštatovať, možno, že urobili zle, ale asi mali na to nejaký dôvod, to si nemôžeš vyžadovať, že aby si ty bol v nejakej komisii. Neprijavili záujem, to iba akože, teda čo som slúbil pár poznámok. Že sme v tom liste nejaké dôkazy neuvedli, myslím, že sme niekoho nechceli osočovať, ale sme chceli ti tým povedať, vlastne hovorím za seba, nie za všetkých, aby som nehovoril za všetkých, lebo nebol som tým ani poverený a nie som nevedel, čo sa tu dopočujem. Tak sme ti nechceli povedať, aspoň teda ja to tak vedem, že keď uvidíš nejakú, že sa niečo neurobí dobre, tak to povedz. Toto, chlapci, by sme mohli robiť ináč, asi to nerobíme celkom správne. Ty, čo prvé urobíš, aj píšeš, ja neviem, po úradoch, po posudoch a tak ďalej. To není podľa mňa správne. Treba povedať, takto by sme to mali asi robiť, možno, že toto není dobre, keď ako si to myslíme. Rozumieš, nejako sa takto dohodnú. Nie hneď prvé, už aj letím na verejnosť, ja neviem, kde. Takže, k tomu toľko. Iné som si nestihol, keď si prečítam, možno, že budem mať nejaký ďalší veci k tomu. To ma teraz neúspelo pamäti, čo si tu prečítal v tejto veci. Ja by som faktickú poznámku k tomu, že super zaujalo ma aj tie váš termín, že závislo, nezávislé hlasovanie, to sa mi akože fakt uzdávalo. A tak ako pán pápež rozprával, tak o tej opozícii, že ste opozíciu a tak sa snažili byť, tak to vyplýva z jedného vášho nastavenia a to je z toho, že pre vás je esenciou boj. Pre vás nie je dôležité, že výsledok alebo niečo také, pre vás je boj. Za akú vec, ako to ste si vyrobili, nejaké celosti si vybrali, úplne jedno aké, či správne, nesprávne, to akože to teraz nebudeme hodnotiť, ale proste ten boj je pre vás podľa väčšou esenciou ako nejaké konštruktívne riešenie. Ďakujem. Ďakujem. Chce ešte niekto? Ja môžem, áno, sa vyjadriť. Pán poslanec. Tiež som k tebe chodil, aj sa mi to rád, keď som vedel, ako prvý, že o niečo ide, o čo sa vlastne tam bude diať na tých schôdzach, lebo sme to nemali. Lenže nakoniec aj sme sa dohodli, že keď to bude niečo dobré, že to odsúhlasíme. Ale postupom času to prichádzalo na to, že mal som taký dojem, že takto sa nejedná. To znamená, keď sa ja mám teraz k tomu vyjadrovať takým spôsobom ako ty, tak ja sa tak vyjadrovať nechcem. Za to sa k tomu ďalej vyjadrovať ani nebudem. Lebo by som sa musel vyjadrovať tak, jak ty. A to ja nedokážem urážať alebo vyjadrovať sa takým spôsobom. Bol som rád, keď som mal z dvoch strán nejaké informácie. Na tie predrokovania nejdeš, to znamená, neni sa k čomu nejako vyjadrovať. A vyjadrovať sa okamžite na tie zákony a zbierky, to by som musel mať za krtom nejakého právnika. A to by to v podstate, ten právnik, keby tu bol, tak aj ten si s tým nepomôže, keď prídeš len konkrétne a niečo povieš. To je niečo ako kráva, ktorá dávaš 30 litrov a potom do toho kopne. Dám mu aj bola, čo dobre povieš, alebo že by sme s tým mali súhlasiť, povieš kopu vecí, to, kde skončíme. Nevieme sa to, ja sa v tom neviem orientovať osobne. To je množstvo, kvanta informácií. A podľa mňa by sme mali každý týždeň sedieť a voľa to porozprávať. Nie, vôbec. Obrátený. To je všetko asi. Ja sa nebudem vyjadrovať k tomu, čo teraz pán Václav prečítal, ale ten list, čo sme vám posílali, som si všimol, že ste uverejnili na Facebooku aj celý text s našimi menami a podpismi. Odporúčil by som vám, aby ste si naštudovali zákon o ochrane osobných údajov. No. By ste nám mohli zverejniť naše mená aj s našimi podpismi. Podľa zákona o ochrane osobných údajov je jediný osobný údaj, ktorý môže zverejňovať titul, meno, priezvisko a bydlisko. To sú 4 osobné údaje, ktoré môže zverejňovať. Podpisom. Nie s podpisom. Keď chcete zverejňovať, tak by som odporúčil, aby ste tie mená zabilili. Dá sa povedať, že jeden z tých starších poslancov, takže chcel by som na základe tých skúseností z minulých rokov povedať, že vždy, keď sme boli volení sem do zastupiteľstva, vždy sme išli za rôzne strany, či to bola KDA alebo proste AZD, že ešte bola kedy, vždy sme proste nejak spôsobne bojovali v
tom období volieb, ale potom, potom v prvnom svete, že vždy sa ten kolektív poslancov zomkol a začal vysťahať za jednu stranu, či to bol poslanec ten, tento, alebo predtým starosta, nie poslanec starosta. Znamená, že jednoducho ľudia zabudli za čo vlastne de facto kandidovali, poviem, to ľudovka zabudli. Proste zťahali sme za jeden obraz. Teraz sa mi zdá, že sa nejak začal dopíšiť po našej národnej rade, že áno, nechme tu nejakí právnici a hľadáme len to zlé a proste len tie negatívne veci, ktoré sú tu takto konajú. Ale hovorím, že myslím si, že viac nebolo tých pozitívnych vecí v tej dizine, istotne, že to robí aj chyby, ale jednoducho hľadať vždy len to zlé a hľadať doslova, hovorím také detailíky, že tu Marian povedal, že nejaké odstavce zákonov, ale proste také detaily, ktoré mnohí z nás neuvládujú. Ja si myslím, že na to, aby sme právne veci riešili nejaké takéto starostu, pýtame sa, poviem, má právnika, nech to je proste rieši. Ale vedem si, že proste zase podávať to trestné oznámenie a proste, ja neviem, osočovali sa, neviem, pred verejnosťou, pred kamerami, ale je to veľmi smutné, pretože takisto jak vy a takisto my sme išli za nejakých občanov, proste za našich občanov, aby sa im lepšie žilo, aby sme mali proste lepšiu, peknejšiu dedinu a nakoniec vyzerá, že nie sme spokojní s ničím, čo sa to spravilo, všetko je zlé za tie roky a treba za tieto dva roky. Jednoducho nič tu nie je dobré, len možno, že Blesko nejak akože sa vám páči, ale ostatné to je všetko zlé. Istotne, že všetko sa na nás nedá spraviť. Budú po vás generácie, idú by niečo robiť, že by mali boli ľudia, ktorí niečo robili. Istotne, ja mám názor možno, že na pol činnosti, ktorú sme robili, nejaký iný, ale jednoducho ja sa musím, nie musím, ale mojou nejakou takou súcitom je, že prispôsobím sa posledným kolegom, pretože kebyže ja chcem to, čo ja chcem, aby sa robilo, tak by sme veľmi zle dopadli, pretože on by chcel tiež niečo a nakoniec by sme čo tu robili. My sme sa len udávali, alebo si nejak udávali na trestné oznámenia a šterili. Jednoducho, niekedy preklikneme, ak sa hovorí, že tak sa mi to nepáči, ale jednoducho, kolegovia z toho hlasujú, tak budeme ja za to jednoducho, musíme sa prispôsobiť, nehľadať len to zle. Takže na Marko toho dopisu istotne, že tam ste vyčítali, čo ste všetko robili, ale dá sa povedať, aj to trestné oznámenia, tieto veci, čo sa tu robili, tak hovorím, že zatiaľ hovoriť, že starosta je vinný, alebo proste možno, že my sme vinní. Uvidím, jak to dopadne, no a hovorím, ja, je to smutné, že takto vidíme, to je naše zastupiteľstvo, že tu ľudia vidia, že vlastne mnohí sa na nás čudujú, že vlastne čo sme to tu za partiu, ktorá, neviem kam tu Podhajsku smeruje, ale hovorím, je mi z toho smutné, pretože že predtým vždy sme sa správali ako jeden člen. A teraz to je, vy ste to verejne deklarovali, že vlastne vy ste na prvom zastupiteľstve, vy ste proti starostovi, ale proste ako opozícii. Ale ja hovorím, že my sme to nemali byť ako opozícii, my sme to mali byť ako poslanci zastupiteľstva a ísť proste jedným smerom, hoci mnohé veci sa mi nepáčia, ani vás nepáčia, ani mu sa nepáčia, ani jej, takže, ale jednoducho človek je v kolektíve, ktorý by mal mať jeden spoločný cieľ, pretože ak sa rozbíjame dneska, riešiť rôzne veci a rozprávame, ale občan, čo to má, akože, ďakujem. Ja len fakticky, že posledné dva roky tu počujeme často slova osočovanie, trestný čin, hádky, sprenevera a ja neviem ešte aké proste, ale ako povedal pán Šafár, zobral mi to z úst, urobilo sa tu veľa dobrého, na to sa nikde nepoukáže. To netreba zverejňovať, to netreba ani prezentovať, jednoducho to je automaticky, ale pak keď sa nájde podľa pána poslanca nejaký problém, tak už aj to treba podávať trestné oznámenia, prepierať všetko, i keď uviedol tam aj spleť nejakých, čo aj tie som mal, že neplatné zákony, tak väčšinou to bolo podávané z jeho strany, na to samozrejme každý to môže urobiť na to sám, ale hovorím, že to pozitívne, to sa tu stráca, to je škoda. To je škoda, ale fakt sa urobilo veľa vecí. Ja si myslím, že každý človek zbadá, že sa tu urobilo dosť vecí. A je to úplne utlačené do úzadia. Ďakujem. Chcem ešte chvíli sa vyjadriť. Ďakujem za slovo. Takže pár pozdravek som si porobil a skúsim na ne trošku zareagovať. Thank you.
Nech sa páči. Áno, ďakujem. No, pán kolega, pán pápež, o tom, že aká opozícia, čo za opozíciu, tieto voľby, ktoré boli 2014, poukázali aj vzhľadom na to, že bola vysoká účasť 70%, Čo si pán poslanec hovoril, si konkrétne odpovedal na pána poslanca. Musel si prestať hovoriť. Môžem pokračovať? Môžeš, môžeš. Kto by si mohol pohovoriť? To jemu odpovedaš. Takže taká opozícia, alebo tak, bolo na Podhajskom posledných voľbách neobvykle vysoká účasť, možno, že aj hľadu na štátne obce, cez 75%. Čiže časť obyvateľov deklarovala, že sú spokojní v dostavnúce. Časť obyvateľov deklarovala, že v dostavnúce spokojnosť nie je. Preto bola snaha o nejaké zmeny, či na poste starostu, či na poste, poslancov. Na poste poslancov došlo výmene 6 poslancom, a myslím si, že každý ten tábor alebo zoskupenie okolo potenciálnych kandidátov na starostu malo svoj volebný program. Pán poslanec, ja vstúpim do toho. Neriešme tu teraz, budeme 3 hodiny sedieť a diskutovať o voľbách, o týchto veciach. Keď chceš, faktickú máš jednu minútu. Faktickú jednu minútu. Ďakujem, skončil som. Lebo toto nemá. Chceš si sa niekto vyjadriť? Nie. Pani poslanci a páni poslanci, ja som povedal, ale nedám ešte zareagovať, lebo bol som tu mnohokrát, ja si myslím, že väčšinu tohoto textu osočený a mne sa to osobne dotklo. Všetko, podotýkam všetko, čo tu pán poslanec povedal o cenách, o týchto, my sa s tým zaoberali, nie je pravda. On veľmi dobre o tom vie, že to nie je pravda. Lebo sme o tom hovorili, diskutovali, či o parku, určite veciach, ekonomka vysvetlovala, ale je to, kto nechce veriť, kto nechce to pochopiť, to nepochopí. Kto to nechce, keď to jeden poslanec nepochopí, ostatní to pochopia, ja mu to neberiem, tieto veci. Vôbec nie je pravda. A jednoznačne, to, čo tu prezentoval ohľadom vyšetrovania tej benzínky, vyslovene boli klamstvá. Vyslovene. A toto ja budem žiadať za zadosťučinenie. Toto, čo tu bolo povedané. Lebo to boli prekrútené veci tak, aby to vyzeralo. Ako to má vyzerať. Tak, aby to vyzeralo. A uvidíme. Lebo toto všetko prekročilo všetky medze a chcem ešte povedať jednu vec, nechce sa mi akože listovať tomto. Pani poslankyne, pani poslanci, ja nechcem vám robiť školenie, ale vidíte, kde sme sa zase dostali, čo vlastne robí tu zastupiteľstvo. Keď si prečítate komentáre o tom, zastupiteľstvo sa má zaoberať koncepčnými vecami rozvoja obce. Koncepčnými vecami rozvoja obce. A nie toto, čo tu predvádza pán poslanec.
To nie je tribunál. Toto nie je súdny tribunál jedného človeka. Súdny tribunál, teraz ste dostali vy, dostal som ja, nadelené, protizákonné. Viete, tu rozprávať o tom, že boli, že vyzerá zákonnosť práce moje a pracovníčov a vaša, takže boli 4 prokurátorské upozornenia a 2 boli 2 protesty. 3 alebo 3 inej obce majú podstatne viacej týchto upozornení prokurátora. A veľmi dobre ty vieš, aké to boli upozornenia prokurátora. Že si podal podnety na okresnú prokuratúru, dvoch ti bolo zamietnuté, to, čo som si vyžiadal podal, dvoch ti bolo všetko zamietnuté, čo si podal. Áno, pani doktorka našla veci, ktoré sme pochybili, neviem, aké písmeno A tam nebolo a nejaká, veľmi to, čo sme tu prijednávali, vieme o tom. A ty nemám bezostyčne než rozprávať, že takto zle robíme, dostávame prokurátorské. A protest prokurátora? Áno, vysvetlili sme to. Tu kolegyňa, boli sme na školenie, právnik nám na školení povedal, že má právo starosta na stravu, má právo na dovolenku, musí to schváliť zastupiteľstva. Na RVCčku nám to odprezentoval. Ja som to keď bol poprúkať. On si za tým stojí podľa jeho názoru právneho, máme na to nárok, keď to zastupiteľ schváli. Bohužiaľ, pani doktorka mala, ona má právo, rozhodla, že to, ja som, nič som, sociálny, som si tu euro alebo korunu, neviem, koľko to je, som si nebral, to bolo len nastať, sa to zrušilo, aj som to nemal, dovolenku som nemal navýšenú, čiže žiadne som, nič som nezobral. A teraz, zistili pani poslanci, že áno, sú ukrátení starostovia v rámci celého Slovenska na dovolenke, na stravovaní, prečo? Tak prijali o 3 mesiace, na to bol legislatívny návrh a Národná rada to schválila. A to, čo som povedal, všetci poslanci na starostovia na okolí, to mali schválené, to, čo na pani doktorka schválila. Lenže im to nikto nenapadol. Ale dáva to do merita, vidíte, na váhu, áno, vidíte, ako protizákonne a nezodpovedne tu robia. Ako zákonne a nezodpovedne tu robia. Toto som len chcel ešte povedať, hovorím, stojím si za tým, je to nový hlavný kontrolór, môže preveriť všetky veci, čo sú tu, bude robiť tam, len nechcem od neho, že zajtra to bude robiť, preto bude zajtra robiť, ten človek ešte sa musí trošku aj skonsolidovať. A ešte na margo hlavného kontrolóra jednu vec, pán poslanec, zase treba čítať zákon. Zákon o obecnom zriadení a zopráva poslancov hovorí, poslanec má právo sa zúčastňovať na, jak si presne tam povedal, riešenie sťažnosti alebo aj iniciovať kontrol orgánmi obce. Presne. Treba si prečítať prvé ustanovenia, čo je dosť orgánmi obce. Orgánmi obce je obecné zastupiteľstvo starosta obce. Hlavný kontrolór nie je orgánom obce. Čiže nemá čo právo sa zúčastňovať poslanec, sedieť mu za zadkom a povedať si ešte, že 5 dní dopredu oznámiť, ja tam príde a sedieť mu za zadkom. To je autonómna osoba, ktorá kontroly bude vykonávať. Treba ten zákon treba čítať. Čiže len na margo tohoto, len mi je, presne ako tu povedal pán poslanec, už je mi z toho smutno. Už ja sa už dosť dlho nerozčujem vo veciach, ja si svoje zdravie nezničím, pre teba, ja sa chcem mať dožiť zdravý dôchodku v budúcom roku. Ale toto, ťažko je tu reagovať, to je spleti, čo tu bolo, ty si zase tak fantasticky využil tento list, tak si to, jak si otočil aj interpelácii, čo bude na uci zastupiteľstve hovoriť tomu, tak si to vieš pekne otočiť na svoju stranu a teraz si našiel, tak si z toho vybicykloval to, čo ti páni pozrie, aby som radšej bol ticho. Ja by som radšej ticho na tvojom mieste, nič nepovedal, sadli by sme si možno niekde na kávu a vydiskutovali tie veci a našli k sebe cestu. Ale ty sa tak pekne obrátil, aby si mňa okýdal bahnom, poslancov tu tiež, že akí sú. A toto takto nemá obdoby, čo sa týka, že bol niečo. Čo si dal na úrad pre verejné obstaranie, si napísal, spleť veci. Ja, páni poslanci, to dostal, ja som sa musel týždeň som na tým robil, že áno, dokladať, dokumentovať tieto veci. Na pani auditorku si dal
na oznámenie alebo musím, že poprosím, povedz, ako to dopadlo. Ja neviem, doteraz neviem, ako to dopadlo vlastne s tou auditorkou. Je to pravda, nie je to pravda, že protizákonne robila? Chceš to počuť? No. Nájde to. No nehľadaj, nemusí, nie, teraz nebudeme, to na budúce môžeme. Ale nie teraz. Nie. Dobre. Ale určite, nebolo na tom nič pravdy, lebo keby to bolo tak z komory auditorov, jej určite príde niečo, nejaká, alebo nám by prišli na previerku, že to bude. Dobre. Čiže zastupiteľstva si netreba robiť trhací kalendár, zastupiteľstva si tu netreba vybíjať svoje ego. Tu sme postavení občanmi na to, aby sme tu sedeli a robili prospech tejto obce. A nie tu osočovali ľudí, ako to robíš, z tebe sa to darí celé 2 roky. Len ja hovorím, ja som mimo toho, ja som nebol iniciátorom tohoto listu. Ja to vnímam, prosím, poprosím ťa bez komentárov, áno? Bez tých komentárov. Počúvame, že ja tiež, že tu kolegovia počujú, ak sa vyjadruješ, jasné. No. Čiže ja som ťa neprerušoval v tejto veciach. Čiže to som chcel povedať, ja som pôvodne nechcel reagovať, lebo hovorím, je mi zle z toho, zle. A smutný som z toho, čo tu bolo všetko povedané. Čo tu bolo povedané, ale nemôžem to nechať, tu je kamera, toho pozerať. Nič nie je na tom pravda, nič. Ja nehovorím, že sme neomylní. Ja nehovorím, že človek nespraví chybu. Ale ako to tu bolo prezentované, tak to je niečo nehorázne. To je niečo nehorázne. A doprial by som vám niektorým, o 2 roky sú voľby na rok, keby teba tak zvolili za starostu a sedíš tu na mojej stoličke. Doprial by som ti to. A vymeniť si tú polohu, ja by som to nedokázal, to čo ty dokážeš. To by som sa asi odsťahoval. Ako by si robil, akej atmosfére by si robil, že tejto atmosfére sa nedá robiť. Ver tomu, nedá sa robiť. Nedá sa robiť. Tak sa skončíme to. Nech sa vyjadrajú občania. Dobre, občania sa nemôžu tomuto vyjadrovať, nie to je. Dobre. Ja si myslím, pán poslanec, toto je kolotoč, presne to pomenoval pán poslanec Ševčík Marek. Ty potrebuješ boj. Vidíš, už zase reaguješ na to. Už zase ideš reagovať, zase ideš vyťahovať nejaké veci, ktoré budú z kontextu. Zase ideš niečo. Ja som len povedal svoje stanovisko a končím. A končil. Ale potreboval som to, lebo ja som si to uzrejmil, lebo tie myšlienky, to čo to bolo, pardon, všetko povedané, si človek musí utriediť tie myšlienky, že tu bolo povedané veľa nehorázných vecí, že tu to bolo nejaké spreneverené. Som musel dať, že nebolo nič spreneverené. Nič. Ani euro. Dobre. Nech sa páči. Ďakujem. Ale minúta, poprosím. Áno, samozrejme, poviem toľko, že ak ešte raz budete chudne čítať túto odpoveď, zoberte si váš list a budete vidieť, že som reagoval na každý jeden váš odstavec. To je všetko, čo chcem tomu povedať. A keď mi nebolo umožnené odpovedať na diskusné príspevky alebo vyjadrenie sa k tomuto bodu pánom poslancom, tak ak budem zasielať tento list mailom, tak budem aj odpovedať všetkým, ktorým pošlem naraz, tak, aby som zaujal nejaké stále skupiny, ktoré mali oni. To je všetko, ďakujem. Pán poslanec, zase ťa musím opraviť. Prepáč, ospravedlňujem sa. Nemusíš. Nie, prepáč. Nebolo mi umožnené diskutovať. Zdvihol si ruku, že máš faktickú na Mareka, mal si. Teraz si zdvihol len druhýkrát ruku. Nemal, si mohol reagovať na tie veci, nereagoval si. Začal som povedal, ďakujem. Ale si povedal, že nebolo mi zase umožnené. Zase mi nebolo umožnené. Tak prosím, hovoriť takých intenciách, lebo to sú vážne veci, že nebolo mi umožnené, nebolo mi toto. Dobre, ďakujem. Chce sa ešte vyjadriť k tomuto bodu? Nie. Ďakujem. Končím. Pristúpime k ďalšiemu bodu. 5 interpelácia a informácie obecného úradu. Nech sa páči. Chce niekto v rámci interpelácie vystúpiť.
Pán poslanec Vácov. Ďakujem za slovo. Na minulom zastupiteľstve som interpeloval pána starostu s otázkami podľa rokovacieho poriadku. Na interpelácie je možná odpoveď iné na zastupiteľstve, alebo ak na povahu veci alebo okolnosti, ktoréme to sa nedá odpovedať, tak je zodpovedaná na nasledujúcom rokovaní obecného zastupiteľstva. Tak otázka moja znie na pána starostu, či interpeláciu, ktorú som predložil 26.1.2016, otázky, ktoré som na teba kladol, či mi budú teraz odpovedané? To je interpelácia? Nie, to budem pokračovať ďalej. Ale vzhľadom na skúsenosti, ktoré mám z minulého zastupiteľstva, tak prosím o odpoveď. Ja budem, nech sa páči, hovor. Nevieš odpovedať vám, nie sme v škole, to už 30 razy vysvetľujem tu, nie sme v škole. Pán poslanec, pokračuj. Dobre, ďakujem. Pozri sa, tu je interpelácia a interpelácie a informácie obecného úradu. To je prvá časť interpelácie. Takže v rámci interpelácie prvá otázka na pána starostu. Valná hromada, kedy a kým bola zriadená? Aké má právomoci a povinnosti, prečo nezasadala ešte v tomto volebnom období, keď v minulom období fungovala? Či bola teda niekým zrušená, ak áno, kedy a kým? Ďalšia? Alebo odpovieš? Nech sa páči. Ďakujem. Pán starosta, neustále prehlasuješ, že obec je 100% vlastníkom termálneho kúpaliska SRO Podhajská. Pýtam sa ťa, že čoho konkrétne je obec vlastníkom na termálnom kúpalisku? Ak majetok obce týkajúce sa kúpaliska bol vložený do SROčky, respektíve prenajatý. Čoho konkrétne je vlastníkom obec? A tretia otázka, keď sme prejmávali štatút obce, pán starosta, si dobre pamätáš, Melťal si nás presvedčal, že nemá zmysel tam mať o tom nejaké ustanovenie, že ak sa bude kúpalisko predávať, že treba na to referendum. Takže vtedy si prehlásil, že SROčka má autonómne postavenie. Pýtam sa ťa, že aby si uviedol konkrétny dôvod, v čom spočíva takéto autonómne postavenie tejto SROčky. Teda, čím sa líši od SROčky, ktorá autonómne postavenie nemá. Ďakujem, to je všetko. Ďakujem. Dobre. Ja má niekto v rámci operácie, chcem sa niečo spýtať. Dobre. Tak ideme v poradí. Pán Václav, pán poslanec. Ja nechcem do toho vstupovať školení, ale musím to znova povedať. Prvom rade, interpelácie by mali smerovať, čo sa deje v obci v rámci rozvoja obce, lebo obecné zastupiteľstvo sa zaoberá svojimi koncepčnými vecami. Nie, že nesvietí neonka tam, to si môžeme zavolať, to si môžeme povedať. Dobre, to sa môže cez zastupiť, ale počas zastupiteľstva. Ale vy ste orgán, ktoré sa riešiť koncepciu. Keby si sa ma opýtal, čo plánuje sa robiť v rámci obce, alebo akú máš víziu, alebo tieto veci. A toto, čo ty rozprávaš tu, čo sme, ako v rámci hospodárskej ekonomie, na skúške sme. To je skúška, ty ma tu skúšaš, ako je to vlastníkom, ja ti neviem vysvetľovať. Bude teraz stretnutie poslancov po valnej hromade. Keby si nebol vtedy odišiel, možno by sa viacej dozvedel, si musel odísť. Teraz, keď tam zostaneš, na toto všetko sa dozvieš. Lebo to nemá tu význam, aby som ja tu robil teraz školenie, čo je v rámci štatútu
a postavenie týchto už teraz ani neviem, že proste čo sa tam chcel, alebo čoho je vlastne vlastníkom na tú parísku obec. To snáď nemyslíš vážne, že ty si robil ekonomického námestníka v lese. A ty to snáď nemyslíš vážne, že ako je majiteľom, čoho je majiteľom? Obec. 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 To snáď nemyslíš vážne. Však to nie, to sa nedá. Ja si myslím, že kto podniká a je eseročka a jediným vlastníkom spoločnosti, predsa nemusím, my sme mohli všetok majetok, aj sa vkladal majetok do spoločnosti, my nemusíme byť vlastníkmi, tá eseročka je vlastníkom toho majetku a my sme 100% vlastníkom eseročky ako spoločnosti. Lebo ja keď predávam spoločnosť, že ideme predávať spoločnosť, tak ho predávam so záväzkami a pohľadávkami a základným imaním. Keď predávam budovu, predávam len budovu, nepredávam spoločnosť. A toto mňa to urážajú tieto otázky. Mňa uráža. Toto ja vysvetľovať, rozprávať nebudem tu. My sa tu máme zaoberať trošku niečím iným. A zase sme sklzli do triviálnych, nepodstatných vecí, nepodstatných triviálnych vecí, nehovorím, treba si určité veci vysvetliť, ale na to bude tam, na tomto stretnutí. Tam bude na tomto stretnutí, lebo to sa týka otázky termálneho kúpaliska. A už viackrát som vysvetloval otázku valného zhromaždenia. Nemiením to, už som to 300 razy, pozveme si právnika pre ekonomické právo právnik vysvetlí. Aby som to nehovoril zase ja, aby som to nepovedal, lebo zase to je klamem, nehovorím pravdu. Tak toto je snáď není možné, aby sme sa my na takýchto veciach na zastupiteľstve zaoberali. Stopercentným vlastníkom termálneho kúpaliska je obec. Čo ešte iná vec. Orgány obce sú jasne stanovené spoločenskou zmluvou. Orgány obce, valné zhromaždenie nie je v orgánoch obce. Treba si prečítať spoločenskú zmluvu. Sú tam konatelia, jediný spoločný, obec je tam, dozorná rada a výkonný orgán sú konatelia. A v rámci aj spoločnosti riaditeľ termálneho kúpaliska. Čo o tom viacej diskutujú, už tu dva roky. Dva roky to permanentne to tu podsúvaš, permanentne o tom hovoríš. Ešte si nepovedal jedno, že som jediný a feudál toto, čo o čom ja rozhoduje. No to je v rámci tvojej retoriky aj to zaznievalo. Viete, a teraz máte venovať energiu, práci, rozvoju obce, lebo toto nie je tu, že teraz zavrieme dvere a všetko, čo zavreli sme, aj to, čo je, toto by to bolo na zastupiteľstve, hurá, ideme domov, povímajme sa, čo však sme si len povedali, že sme sa tam troška poutúvali. Nie, toto prechádza človekom. Áno? A teší ťa to, že keď tak, akože, aby sa len, čo najhoršom prostredí. Ako sa vám pracuje v takomto prostredí, pani poslanka? Aké je to prostredie? Dá sa tu normálne pracovať? Dá sa tu normálne hľadať riešenia, aby sme sa tu zaoberali niečím zmysluplným? Niečím zmysluplným, aby sme sa tu zaoberali? A my sa máme zmysluplnými vecami zaoberať na obecnom zastupiteľstve. Lebo to, dobre, teraz sedíme, museli sme sedieť dvakrát, posledom mali sme voľbu hlavného kontrola, teraz sme museli toto schváliť. Zastupiteľstvo sa schádza 4 krát do roka. A my 4 krát do roka sa zaoberáme takýmito vecami, trenicami a potom to trvá 6, 4, 5, 6, 7 hodín. Teraz sedím asi 100 minút, po minútu budeme sedieť a 60 minút sa zaoberáme konfliktom. Skoro 2/3 času tu zabijeme konfliktom medzi jedným človekom a všetkým ostatným. To sa mi nezdá normálne. Opozícia kvalitná. No, to je veľmi kvalitná. Dobre. Tak to vyzerá aj môžem. Národík sa počulo. Toto, čo sme počuli, to bolo momentálne navodenie, nabádanie vlastne podozrenia, pochybnosti, nejakej nenávisti zase voči určitým ľuďom alebo určitej skupine. Len to som. Dobre, keď nemám si interpelácii, nemá nikto, pristupím odpovedňa. Prečítam otázku, odpovedň.
Pýtam sa pána starostu, že ako bola táto otázka doriešená pánom zástupcom Kosibu, či pokladá za úpravu tejto priekopy za doriešenú tým, že dňa 21.12. vystavil a podpísal objednávku 125 pre firmu Rimestor Nové Zámky na vydláždenie odvodňovacieho kanála na ulici Svätého Jána v dĺžke 40 metrov za 3990 eur. Viete, o čom hovorím, bol to nesenávny. Moja odpoveď je na, je to druhý krok na to, aby práce mohli byť realizované aj vystavenie objednávky na uvedené práce. Objednávko sa ani v jednom prípade stavba nepokladá za doriešenú, respektíve vybudovanú. Inak neviem na toto odpovedať. Ďalej sa pýtam pána starosti, či pokladá úpravu tejto priekopy za doriešenú tým, že dňa 29.12. boli tieto práce firmou Rimestor Nové Zámky na základe objednávky číslo OU25 v skutočnosti vyfakturované faktúrou internet číslo 383 sú od 3990, keď do dnešného dňa tieto práce neboli vykopané. Moja odpoveď, nie, nepokladám to za doriešené. Doriešené to bude, keď budú práce ukončené. Na to nechcem odpovedať. A teraz k tomu vysvetlenie, prečo to takto bolo. Ďakujem, ste dobre, postačte pozrieť, 21.11. sa dala objednávka. Boli práce dohodnuté, čo sa má robiť, výroba prefabrikátov s tým, že tie prefabrikáty budú usadené. Pán majiteľ ma informoval, že má ešte nejaké práce, že posunuli sa tie prevýrobatí prefabrikátov, on mal ešte nejaké práce, ale že to upospešoval, že to stihne do konca roka, stihne, že nebude s tým mať problém. Pred Vianoci prišiel, že áno, prefabrikáty sú vyrobené, sú zložené na termálnom kúpalisku. Hodnota týchto prefabrikátov je 2880, to je dve tretiny, dá sa povedať, ceny tohoto, dostalo tam len 1100 eur. A ako bude možné okamžite to urobiť do konca roka. Bohužiaľ, prišlo počasie také, aké prišlo. 29. na základe s pani ekonomkou sme sedeli a ešte sme pozerali objednávky do konca roka, čo treba faktúry a tieto veci. Ja som sám osobne vyzval pána majiteľa, aby vystavil faktúru na 3990 eur, že uhradíme to s tým, že bola dohoda o tom, že jednoducho ako náhle polavia mrazy, vieme, ako bola v lani zima, že sa robilo stavnici celý rok. Polavia mrazy, práce položí, práce skutoční, ukončí, aby to jak bolo dohodnuté. S tým, že krajný termín je tam koniec marca tohoto roku. Ja viem, vie o tom aj pani auditorka, že o tejto faktúre. Aj my vieme veľmi dobre, že nie je to až tak čisté z hľadiska ekonomického. Lenže, treba si uvedomiť, my nie sme podnikateľský subjekt. My predfaktúru, keby sme aj spravili predfaktúru, podnikateľský subjekt môže potom vystavovať ešte ostrú faktúru, keď to spraví napríklad v februári, alebo aj dokedy sa do daňového hľadiska za to môže ešte fakturovať, dá ostrú faktúru s nulovou hodnotou, môže si odpočítať DPAčku, ide mu do nákladov budúceho roka. Lenže, my sme samospráva, máme rozpočtu. Z rozpočtu sa nedá vyťahnuť peniaz, pokiaľ nie je ostrá faktúra. Áno, my sme za to sme išli na ostrú faktúru, lebo ja nemôže ostať 31.12. Pani Konovka by to lepšie vysvetlila 31.12. Zálohová faktúra. Tam išla ostrá faktúra, áno, s tým, len preto, že už boli nejaké práce urobené, alebo ten materiál, s tým vedomím, že áno, je tam určité riziko pre mňa je tam riziko, že ten človek by ušiel za hranice, práce nevykoná nikam, tieto, ale ja by som to musel zaplatiť. Prosím, kto by to spravil, ja by som tých 1100 eur musel, keby to druhý prišiel zaplatiť, ale to by šlo muselo byť z mojich peniazí. Čiže z tohoto hľadiska, lebo tie už januári tie rozpočtované peniaze neboli na túto. A čo keď ja teraz spravím, a čo keby ste teraz zastupiteľstvo neodsúhlasí, že na to už boli tam rozpočtované peniaze, tuto nedáme a teraz nebudem až čoho zaplatiť tú prácu. Čiže z toho dôvodu zostáva tam ešte práca, práce budú urobené. Nám na hospodársky výsledok nerobí, áno, je tam ešte aj to vyfakturované, práce, on uznal, že práce neboli vykonané a jakmile prídu podmienky umožnia práce dokončiť uloženie týchto prefabrikátov.
K tomu toľko. Kto chce pochopiť, pochopí. Kto nechce pochopiť, nepochopí. Posledná otázka. K tejto téme je, že ako by kvalifikoval celú túto situáciu a čo by robil, keby bol on na mieste poslanca? Musím dať otázku. Znesol by som otázku a žiadal by som vyjadrenie, vysvetlenie. Moja odpoveď. Druhom bode, pýtam sa, prečo, z akých dôvodov, akým spôsobom zdiskreditováva pán starosta moju osobu. Ja som toľko povedal, to bolo, to nebola otázka, to si zase mal ten monológ, tam opisoval si, že nad ohľadom tých stretnutí, tieto veci. Ja som nikdy tvoju osobu nezdiskreditoval. Nikdy som. A nemám ani dôvod. Čo sa však deje opačne. Zo svojej strany. Ďalšia otázka. Nebude to čítať celé, ale povinnosť vyjadriť tým, že si svojim vyjadriš povinnosť vyjadriť slobodne svoje názory, aj keď sa vo väčšine prípadov kompetentným vôbec nepáčia a ťažko sa to počúva. Máš pravdu, ťažko sa to počúva. Toho máš 100% pravdu. Aj teraz, to, že všetko bolo povedané, to sa ťažko veľmi počúva. Veľce ťažko počúva. Ale nie len z toho, nie z toho dôvodu, že ma niekto straže, čo ty narozprávaš. Že ma obávam sa z niečoho, nejakých vecí, že mi bolo. Ja mám svedomie čisté. Jak hovorí to biblické, kto si bez riechu, hoď kamene. Vieš? Čo? Nie, dobre. Poprosím, pán poslanec. Nevtipkujem, keď je to na srandu, no tak to je takým pekným srandu z toho robiť. Ďalšia otázka. Zákon o obecnom zriadení žiadny inštitút prerokovania jednotlivých bodov programu budúceho zastupiteľa nepozná. K tomu toľko to konzultoval som to s právnikmi. Nie je to protizákonné. Protizákonné by to bolo vtedy, keby sme prijímali uznesenia, robili z toho zápisnice, a tieto veci okolo takto. To sú jednoducho stretnutia, práve že je to, práve že chvályhodné, že jednoducho s poslancami sa sedí a vysvetľujú sa veci, vysvetľujú sa tvorca materiálu, lebo obecný úrad tvorí materiály a vysvetľuje, že prečo je to, za čo je to, však tvorili sme, koľko sme tvorili rokovací poriadok. Nebolo to jednoduché. Koľko sa tvoril rozpočet. Nebolo to jednoduché. A ja som povedal, mám spraviť tak rozpočet, dávam takto hodinu, mám týždeň, tu máte rozpočet, pani, my sme si to napočítali, dovidenia, v základových číslach dáme, tam 200 tisíc, tam 580 tisíc, tam milión, dovidenia. A budete len takto, a teraz čo má, za čo mám zdvihnúť ruky? Tak máme pracovať. To nie je mojou metódou. Ja vždy som bol za komunikáciu, ale čestnú komunikáciu, otvorenú komunikáciu. Nikdy, nikdy, za mojich 12 rokov a s vami, čo tu spolupracujem, 2 roky, som nezamlčal, že niečo umyselne, aby ste to schválili, však voľa, ak sa to potom vyvrdí. Nikdy. Pýtam sa pána starostu, že na základe čoho usudzuje, že by mal parkovisko pre potreby letného kina vybudovať po schválení poslancami z prostriedkov obce. Pani poslankyne, pani poslanci, tu vidíte žiarivý príklad manipulácie s faktami pána poslanca Václava. Žiarivý príklad. Ja vám to prečítam, ozrejmím túto vec. Viete, ako keď sa ma pán Tínak, veľmi dobre viete, ak sa ma pán Tínak túto opýtal, že, neviem, tam je pani Tínaková, tam, že, myslím, že tu je, že on, prečo sa neurobila tá ulica od toho pokonec? Ja hovorím preto, lebo keď sa potiahol asfaltový koberec, ostal by odskok 6-7 centy a niekoľko centimetrov a to parkovisko bolo nižšie, aký by tiata schádzali, strhávali, zlámali by tú cestu a jednoduchá vychádzalo by problém. Bolo celé riešenie, že dá tam cestný panel, betón, zámkovú dlažbu a potom to až urobiť. Ale keď na to poslanci rozhodnú, že dajú sa na to peniaze v rámci ani rozpočtu budúceho kedy, ja s tým nemám problém. Takto, odpovedal som takto. No a teraz počúvajte.
Pýtam sa, tu pán poslanec odporúčal rozpoveď napočítať tak. Pýtam sa pána starostu, že na základe čoho usudzuje, že by sa malo parkovisko pre potreby letného kena vybudovať po schválení z prostriedkov obce. Keď z týchto prostriedkov neboli budované parkoviska pre reštaurácii Max Fontana, respektive Kastel. Alebo inak, prečo má starosta o to taký eminentný záujem, alebo bude pravdou to, čo je verejným tajomstvom? A o čom sa vyjadril aj starosta na 15. zasadnutí funkčného obdobia asi v tom zmysle, vidíte, on to nepovedal, že on to hovorí, že ja to hovorím. Že ja to hovorím, nie on, aby to nebolo, že on to povedal, že čo je verejným tajomstvom, že je spoločníkom, že ľudia hovorí, že je spoločníkom s Marekom. Ale ľudia si môžu hovoriť, čo chcú. Nie je väčšou prioritou vybudovanie parkoviska pri cintoríne vo Svetuši? Pán poslanec, stačilo jednoduché, krásne slovo povedať. Áno, pán starosta, dobre, toto je bolo. Ale ja si myslím, že nebudujme, že nezaoberajme sa týmto, nechajme to tak, ako to je, tam teraz tú cestu, ale poďme robiť to pri cintoríne. A už to mohlo byť, keby si takto povedal, mohli by sme sa s tým zaoberať a mohli by sme to na počítavaní do nákladov, do kapitálovej časti riešiť to otázku. Ale nie, tu bolo treba propretáčať tak tie veci, ja keby som ja, že mám eminentný záujem budovať tamto parkovisko a ja som len odpovedal na otázku pána Tináka a vložiť mi do úst a jasne a verejnosti svetu povedať, že starosta je tichým spoločníkom alebo ja neviem, akým spoločníkom letného kina. Ale ja to nepovedal, ja som to povedal. Čiže toto je ten žiarivý príklad manipulácie s faktami. Takto sa manipuluje s paragrafmi, so zákonmi a tu to bolo, toto teraz ešte, presne tá odpoveď, ja si to veľmi dôrazne prečítam, veľmi podrobne si to prečítam, že jak tu bolo manipulované s faktami. Jak tu bolo nehorázne manipulované s faktami. A štvrtá otázka. Pýtam sa, prečo nebol pri cestnom napojení benzínky riešený prechod pre chodcov na cestu Šudovnej Levice? Bo ten prechod tam je. Napojenie benzínky na cestu, prechod tam je daný, riešený. Moja odpoveď je, prechod je tam riešený. Ale je druhá, ja viem čítať, ale ty rozmýšľaj, či aké otázky dávaš. Pýtam sa, prečo nebol pri cestnom napojení benzínky? Nemám tu, ja by som vám to môžete sa pozrieť, je to sú situácia, ten projekt z toho chodníka k chodníku k benzínke, tam je preto je napojenie benzínky na cestu. Lenže ty si zase musel tú benzínku zamontovať do toho, lebo je to srdečná záležitosť namontovať, že tu sa neriešilo a že tam ohrozenie. Áno, my veľmi dobre vieme, my sa s tým už boríme veľmi dlho otázkou riešenia okružnej križovatky. My sme aj chceli robiť prechod prechodcov, lenže keď dopravný inšpektor dá stanovisko, že musí ísť jednoducho prechod prechodcov, musí ísť chodník. A treba si pozrieť, ako sa tvoria prechody prechodcov na cestách, neviem, čo druhej triedy je to, že treba si pozrieť, že jednoducho musia tam byť, keď po takejto frekventované ceste, a je to v križovatke, tam na prechod aj nedovolia, je to v križovatke. A robia sa tak, že je nástupný ostrovček, bezpečnostné dva ostrovčeky a medzi tým je prechod dlhá ulica, aby tam mohol zastaviť a prejsť. A jednoducho, keby odtiaľ z benzínky išiel k DAI, tak to jednoducho vrazí to do križovatky, je to v križovatke, tam nám nikto nepovolí. Ale keď chcete, ja napíšem na dopravný špeľ, nemám s tým, že nám to odpovedia, že to je. Tu vyrieši len otázku okružná križovatka. Ale vnúklo mi to jednu myšlienku, že my budeme musieť informovať našich návštevníkov už pri pánu Čubovi, ešte pred ním, informačnou tabulou, že aby ozaj, ja viem, že je to tam nebezpečné. Ja to tiež tam trápim, je to veľmi nebezpečné. Že informovať tých ľudí, že pekne nie rovno prejdite doprava po prechode, jak je Čuba, po chodníku a cez krátku ulicu sa môžu dostať na novú ulicu. Dáme tam mapu, bývajú, že nájdete metro alebo ja neviem čo, že aby sa bezpečne vedeli dostať, aby ozaj nechodili cestu. A kto by ešte chcel, že by sa nechcel vrátiť ten kúsok, tak môže byť po schodoch a tady, ako povedal cesty, môže prejsť na tú ulicu. Ale ten prechod nám tam nikto nedovolí. No my sme nad tým, toto nebol teraz, že ty si objavil Ameriku o teplú vodu, jednoducho toto sa už riešilo viackrát. Tu jediné riešenie bola okružná križovatka, aby ten prechod tam mohol byť. A je aj v rámci zadania tohoto
Čo je spracované pre územného plánu? Ako? Územného plánu? Nie územného plánu. Najprv je stavebné a predstavebné územného rozhodnutia. V územnom rozhodnutí je jasne definovaný tvar križovatky a jej riešenie, otázky prekončené. Áno, čo to sme dali podmienku. To sme dali podmienku, že tam musí byť prekončené. Čiže toľko k odpovediam. Čože? Toľko k odpovediam, ktoré boli znesené interpelácie. Len ešte si zavodol na prvú otázku. Takú? Na tých dvoch pozemkoch, čo sú vo vlastne z tej obci, čo sa to tam stáva, ako to financuje? Není to tam? Nie. Ja to tu mám. Odpovie sa, takisto v rámci týchto otázok bude odpovedané, čo sú tu pre nimi. Ale som videl, čo som to predsa predniesol. Áno, ale ty to dále písomne. Ja teraz čo mám? Čo je Bernámica? To, čo bolo povedané, nás tu, čo bolo napísané? Prosím, ja neviem, či to bolo, alebo nebolo. Už na to sa ťa pýtam, až som zastupiteľstvo, odpovede som sa, čo stane. Čo? Čo sa to tam bude? Bude odpovedané. Nepýtaš sa na to zastupiteľstvo, nepýtaš sa. To si len pánom poslancom písal tedy. List si pánom poslancom, že čo to tam je, a keď bol na zastupiteľstve, si čítal, už to tam neprečítal. To len, treba si to pamätať, že čo sa, ako sa to hovorí. To si sa nepýtal. Len si pánom poslancom písal, ale na zastupiteľstve si to nečítal. Treba potom tie materiály zosúľať. Dobre, čiže končím z hľadiska informácií toho obecného úradu, poskytnutých, čiže tým pádom končím tento bod a pristupujeme k bodu číslo 2, 6 bod rôzne. Nech sa páči, chce sa niekto v rámci bodu rôzne vyjadriť? Pán poslanec Václav. Nech sa páči, pán poslanec. Pán poslanec, nech sa páči. Nabral som v obecnom zastupiteľstve, konal 14.12.2016. Som chcel vystúpiť, bude interpelácia, avšak slovo mi starosta neudelil. Kedy? Pardon, ešte musím dobrať. 14.12. na 12. zastupiteľstve. Následne som chcel vystúpiť v vode pripomienky názvy občanov, kde som chcel vystúpiť ako občan. Starosta na to reagoval s tým, že ja nie som občan a slovo mi nebolo udelené starostom ani ako občanovi. Pýtam sa pani zapisovateľky, prečo o tejto udalosti v zápisnici 12. zastupiteľstva nie je žiadna zmienka. A taktiež sa pýtam overovateľov zápisnice, ktorým boli pani Závodská a pán Bartal, akým spôsobom bola tých strany overená uvedená zápisnica. Pán poslanec, túto nie je interpelácia, pracovničku radu nemáš právo interpelovať, poslanec nemáš právo. Pýtaš, ale toto je bod rôzne, tu riešime, nie pýtať sa teraz toho, prečo no, máš. Sa nemôžem pýtať, tak sa nebudem. Neviem, neodpovedajte, ale... Druhá otázka, nech sa páči. No toto, ale ona... Ja principiálne sa ti zdá, že tu málo rozprávaš, keď ešte nejaké, ako ešte si chcel ešte aj vystúpenie ako poslanec, aj ako občan. Ja myslím, že máš dosť priestoru na to, aby si rozprával. Neviem, pán Zartal, že sme sa pochopili, ale ja som hovoril, že mi nebolo dané slovo interpelácie. No, vtedy, keď si prezadol na stôl, že budem hovoriť ako občan. A potom som sa hovoril ako občan. Čo sa teba týka, sa týka len toľko. Ja som opísal zápisnicu. Nie, že ako si overoval zápisnicu, keď zápisnici nie je ani zmienka o tom. Svojím podpisom. Zápisnica má len faktografické veci o hlasovaní priebehu schôdze. Na to tu máme zvukový, ktorý máme archivovaný, je tu kamera, môže si to ide do celého sveta. Len ty si jasné, že vyžaduješ zápisnice a teraz hľadáš, či je, čo není. Tá zápisnica je ale faktografická, bolo hlavne podchytené uznesenia
ako sa pripomienkovalo, či sa dávalo hlasovať, pripomienko, ako sa hlasovalo, ale nie tie diskuzácie, diskuzácie, do čo Janko Marienka čo povedal. Je tu na to, keď si niekto chce pozrieť aj s pánom poslancom, je tu zvukový, môže si na internete doma pozrieť. Čiže nič nie je zatajené, je zápisnica nebude riešiť také, no to, jak by ste to zápisníci podchytili to, čo sa tu vtedy stalo? Ak by ste to zápisníci? Povie tam, pán poslanci presadol za toto, pýtal si a tieto veci. Ako občan si teraz presadol. Neviem si to predstaviť. Nech sa páči ďalej. No druhá otázka, alebo postrek z tejto zápisnici je, nie zápisnica, ale zobolania OSR zastupiteľstva minulého, že to vyzval pána starostu, aby odstúpil z vedenia rokovania obecného zastupiteľstva, pretože tým, že mi nedal slovo, porušil rokovací poriadok. Pán Bela na to reagoval, že ja som hrubo porušil rokovací poriadok. Ja vychádzam do zákona o obecnom zriadení, ktorý hovorí, že pokiaľ požiada o slovo poslanec pre rokovanú bodu, starosta mu slovo udelí. Pokiaľ mu neudelí slovo, stráca právo viesť ďalej vedenie zastupiteľstva. A myslím si, a mám to aj overené, že silnejší právny účinok má zákon nad rokovacím poriadkom. To ste mi vysvetlovali aj tedy, keď som povedal, že najvyšším zákonom na Slovensku je ústava, kde argumentovali s tým, že sú tam smernice a nariadenia Európskej únie. Medzinárodné zmluvy. Pardon, medzinárodné zmluvy, ktoré sú ratifikované. Takže takto isto je nariadený a určite silnejší je zákon nad rokovacím poriadkom. Tak potom nemusíme ani rokovacím poriadkom. A stačí ústava. Mám byť súhľadne so zákonom. Keď sa jednalo o voľbu... Pán poslanec, ja ti musím do toho vstúpiť. Rokovací poriadok... Musím. Rokovací... Musím. Nemusíš. Ja vediem túto schôdzu. V poriadku, lebo tu sa... Tu pozabudú, zase je to na kamere, už to pojede kopec informácií, zase to zapadne. Rokovací poriadok si dal podneť na prokuratúru, prokuratúra ho preverila, boli tam určité ustanovenie, máme tu dodatok spravený, bolo upozornenie, upravili sme ho v súlade s zákonom. Je v súlade so zákonom. A viacej k tomu nemám čo povedať, nech sa páči. Môžem pokračovať? Nech sa páči, som povedal. No len to som chcel povedať, že keď sme pri prvej voľbe kontrolóra to navrhovali, aby boli dané tam aj požiadavky na kvalifikačné predpoklady nejaké, tak tedy ste to odmietli, lebo zákon je to nie napísané. Aj toto nie je zákon napísané, že starosta bude mať posledné slovo a môže v závere urobiť, čo chce, povedať, čo chce, všetci musia robiť. To tiež nie je zákon povedané. Ďakujem za všetko. Pán poslanec, ja neviem, my asi budeme permanentne každé zastupiteľstvo bude rôzne riešiť rokovací poriadok, že som ti nedal slovo, ale ty si pozabudol na to, že nie, že som ti nedal, že si nehovoril v rámci interpelácií, že interpelácia to nebola. Presne stane, čo je interpelácia, ja som ti slovo dal. Tu si ma tiež posledno, na ostatnom zastupiteľstve, okamžite, aby som odstúpil, že som... či nedal diskutovať, alebo teda, že som ukončil diskusiu. Jasne som ukončil diskusiu, čo som robil, okamžite mám odstúpiť. Zase si to povieram. Čiže, ale, pán poslanec, o čom je toto zastupiteľstvo? Presne, jak tu bolo povedané, ja som nesledujem tie minuty, my sme toto zastupiteľstvo mali spraviť za pol hodinu. Pol hodinu, keby sme... pragmaticky, prakticky riešili, aj s interpeláciou, Pol hodinu. A čo to my robíme? Divadlo tu robíme. Toto ide na internet, to je divadlo. Toto nie je zasadnutie zastupiteľstva. Toto je porada, jak to nazvať, alebo
vytýkanie si školenie, alebo ja neviem, alebo si zavolal, keby si teraz vedúci oddelenia zavolal svojich zamestnancov, podriadený, ako ty vedúci oddelenia, a teraz im dáš otázky, dávaš, precepuješ, nedržiavate, nerobíte, sú aj zo zákonu, nedržiavate, im to nerobíte, toto je zlé, im to je zlé. Ja by to je fackovací panáci vyzeráme. A takto zastupiteľstvo nemôže fungovať. Nemôže takto zastupiteľstvo fungovať. Pani poslanci, tuto sa ozaj musí volať, čo ja nechcem to robiť, že povedať, že do toho štádia, že odmietam viesť to rokovanie obecného zastupiteľstva. Ja sa to nedám zosmiešňovať, urážať a kriminalizovať moju osobu. Čo prosím ťa? To, čo si tu povedal, koľko vecí si tu povedal, jaký, ty ani neuvedomíš si, čo si tu povedal v tom liste? Práve ne si uvedomujem, tak pozor. Pozor. Žiadne pozor. Čiže takto zastupiteľstvo ďalej nemôže fungovať. Ja to hovorím otvorene. Takto zastupiteľstvo ďalej nemôže fungovať takýmto spôsobom. Aby sme sa tu my bavili o veciach už... ako to funguje, ako by to veci, 2 roky. A ešte stále, a keby sme boli na prvom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Keby nevedel o sebe doma, aké kompetencie, aké práva, tieto veci. Dobre, ste ešte budú rôzne niekto vystúpiť. Keď nie, uzatváram tento bod. Otváram ďalší bod, je to bod pripomienky názory občanov. Chce sa ešte s občanom niekto vyjadriť niečomu? Keďže nie, uzatváram tento bod. Vážená pani poslankyňa, vážení páni poslanci, končím 14. zasadnutie obecného zastupiteľstva. Ďakujem vám za účasť.